som Michal Trubán a toto je môj podcast. Užívajte. Dnes tu máme ďalšieho super hostia, výnimočného hostia, a kamoša, s ktorým som sa strašne dlho nevidel, človeka, ktorý ani nebýva na Slovensku, kedy si to bol jeden z najznámejších dizajnerov na Slovensku, ale potom odišiel do Ameriky a svoj profesionálny život trávi tam. Mušo alias Michal Šimkovič. Ďakujem, ďakujem, že si ma tu zavolal. Je to presne, opačne. Ty si taký extrovertný týpek, ale tým, že sa tak dlho vozme, tak bude to asi také trošku na, na, začiatku introvertnejšie. ty si si prešiel takú cestu, že si bol šéf dizajnerom viacerých aj úspešných startupov, ktoré sa popredávali za aj desiatky, stovky miliónov eur dolárov a zároveň si robil aj hlavného dizajnera v Amazone. Všetko toto prejdeme, ale skús na úvod, nech sa tak trošku rozkecáme, ja som sám zabudol už tú storku, že ako si sa ty vlastne ocitol v Silicon Valley, lebo si pamätám, že tu na Slovensku, keď vznikala startupová scéna, tak si sa tu ešte pohyboval, aj sme spolu na nejaké žurky chodili a tak. A že, čo bolo to, že ty si nezačal robiť nejaký startup na Slovensku, ale si sa ocitol, ocitol v Palo Alto v Silicon Valley? Hej, my sme, my sme robili niečo na Slovensku, ale potom medzi časom vlastne dôvod, prečo som tam dostal, bolo tak, že Tureček mi zo spodnej izby kričí, že počúvaj, vyplň ten formulár nejaký. On je, čo mi tu posiela, že mám strašne veľa roboty, tak som to niečo vyplnil a to bolo do Y Combinatoru, oni zrovna zháňali dizajnérov tak to som tam vyplnil a neskôr som zistil, že vlastne som bol jediný, tam bolo skoro tisíc ľudí, že čo bol jediný, čo mal prázdny riadok, lebo tam boli, že aké máš silné stránky v rámci týmu, kde sa vidíš za 5 rokov, to som všetko skýpol, že tu sú moje roboty, keď chcete, tak zoberte, keď nie, nie. A myslím, že to ma nechtiac odlíšilo, že z tých ľudí ten prázdny riadok, tak som dostal pár, pár e-mailov odtiaľ a že tak pojme. A Tureček je vlastne Rasto s ktorým som už tu mal nejakú, myslím, že tretí diel, alebo ešte ho tu budeme trošku rozoberať a ohovárať. Čiže ty si poslal žiadosť normálne do Y Combinatoru, sa ti ozvali a... Ozvali dokonca traja alebo štyria a ten druhý, už som povedal, že sorry, už mám niečo, tak to som poslal Hreščovi tak ešte Hrešča cestu išiel. Čiže Tureček ešte obi dvoch nás má na svedomí. Vidíš, to som ani nevedel, no, bo no, no, Hrešťak no, no. vtedy robil vo websaporte. No, si, sorry. Ale on bol taký dobrý dizajner, že to som vedel, že vo websaporte ho aj no. udržíme. Takže on išiel takto vlastne cez teba. A čo bolo super, že cez že ty keď si sa tam dostal a aj ste tam chvíľočku žili, tak my sme potom z Nice Reply vyhrali Startup Awards a v rámci toho sme akože dostali trojmesačný pobyt Silicon Valley a tam sme vlastne, aj ty si nás tam v Palo Alto prichylil a sme ťa tam boli, boli pozrieť a vy ste reálne, že neviem, ľudia, ktorí videli ten social network taký film, tak tam jak Zuckerberg a tak žili v takom hacker house, že kde aj bývali, tak vy ste mali niečo reálne také, tak no. skús povedať o tom, že aký bol taký život v hacker house. Ne, bolo to, bolo to, hej, tie podmienky boli dosť zlé. Na jedno leto sme tam mali aj s internami asi 15 ľudí. Bolo to štvorizbový nejaký dom v Palo, ale to prešlo cez to asi jedna generácia tých československých startupistov, čo tam od, od vás, tam ešte krešoval uh, Maťo Vtáčník tam bývali. Z teraz. Hej. No, no, no. Myslím, Však. že neviem, či tam nebola aj z Bildu, nechala. No, jasné, Rix a Eric, všetci hey. to detská. No, bolo, bolo to, bolo to celkom sranda. No. Čiže vy ste tam normálne akože chalani žili a, a tam ste robili na, na také apke, ktorá sa volala že Circle. Tak skús uh, k tomu povedať, lebo v tej dobe že mňa to zaujíma ako keby taká kejska, lebo v tej dobe ten Circle bol naozaj, že najsťahovanejšia apka, ešte neviem, featurovaná webstore, mala top, top investorov, top, aj, aj, aj top designerov aj aj, to... designer, <laughs> top designer, top designer a vysvetli, že prečo vlastne Circle neni teraz ja neviem, druhý Instagram alebo druhý Facebook, že čo sa stalo? No zahučalo to, zahúčalo to dosť, dosť, dosť zle. Hej, nebolo to tým, že by sme mali dobrých investorov, tí boli, hej, to boli top-notch ľudia, mali tu tam Andrejsen Horovic s Y toho SV Angel a proste top, top -notch ľudia. A ona tá apka robila, to boli všetky tie buzzwordy, social, local, mobile, všetko, čo bolo. To bola zrovna tá vlna, keď bolo možno 2011, keď nabehli, keď mobily začali, keď Uber začínal a tieto všetky aplikácie. No a my sme rástli, my sme rástli vďaka Facebooku strašne. Vieš, že na mobile nikto si nevykliká profil, čiže... A vedeli sme robiť rôzne growth hacky. Nie, niekde to bolo už trochu na hrane, že to bola nejaká šedá zóna, ale hej, mali sme jeden víkend, sme boli najstehonejší, že globálne na celom svete sa všetky, ale potom, potom Facebook uh, nás odťal úplne, lebo my sme si vlastne robili growth na ich úkor, nič, sme naspäť, my sme, ne, nič, nič sa naspäť nešeroval do tej, do tej network, že ne, nedávali sme žiadnu value naspäť, čiže asi to isté by si urobil alebo ja tie, že tak nás odsvakli potom ešte cez Marka Andrisina, ktorý bol na borde Facebooku, že sme to snažili nejako reverse, lebo nám išli vtedy downloady, to bolo možno, neviem, že 3 milióny downloadov za víkend a nám išli na, možno, že na, na tisíc downloadov za deň, alebo tak to bolo úplne, čo to robil ten Circle ešte? Lebo to a, tam nie... to, si, to bolo, robilo to, že keď si napríklad videl, tam si vyplnil svoj profil a to ti to stiahlo celý ten social graph z toho Facebooku a keď napríklad my dva by sme sa stretli niekde na vlaku, tak by nás to pinglo, že počúvaj, Mišo je tu a ste, máte podobné zájmy, a ste sa nevideli dlho, a urobilo by to akože tu coincidence. Len problém bolo, že týchto sa dialo strašne málo. Sa dialo, že 10 tisíc. Tí ľudia, čo to zažili, tí nás milovali, tí nám písali, že to, ja som stretol toho človeka z môjho mesta rodného, neviem, tisíc mil odtiaľ, že tí boli akože super nadšení, ale sa toho strašne, strašne málo. Čiže sme to šli ako látali. Tá moja úloha do dizajnu bola, že urob tam niečo, čo nikto nevidel, nech sa lebo na to kukajú, alebo čo dovtedy, kým tam akože všetci budú, keď ten chicken egg, problém sa vyrieši, ale... A Zaučalo to na. No. A čiže tam t nebol taký, že product market fit podľa teba? No? Nebol, nebol, no, nebol dostatočný, no. Uh -huh. Na tieto, nemali sme to dobre štatisticky poriešené, no. A existuje, alebo ja si pamätám, že, aj váš, tá vec existovala, bola aj nejaká konkurencia, potom však aj mne vždy chodia nejaké nápady, to aj veľa ľudí ponapadalo, taká tá lokálna, že stretníme sa vo vlaku a neviem niekoho osobne osloviť, <laughs> vieš, tak mi to akože apka dá. Ale mne sa zdá, že tento case je taký, že ten nikdy nefunguje. Funguje odtedy niečo takéto? Alebo Boli nejakí Taliani a tých kúpil priamo Facebook a ich dal priamo, že mal si v jednom tom krídle tej apky. Bolo to to, že ty nearby. alebo to tak, že akože čas ľudí bol, že to je najviac creepy, že nikto to nechcel používať. Mm -hmm. Vieš, ďalšie to nefungovalo, čiže tam tiež to zrušili. Čiže dosť možné, no, zatiaľ to nikto nekrekol. Čiže možno ľudia. No a podľa mňa sa to ani nedá krekuť nejako. Nie, možno nejakú inú value im dať, lebo tá jedna ku 10 tisíc, tá serendipity je taká tak malá šanca tam držať, že možno niečo vyplniť aspoň tých, jedna ku ja 10 aspoň nech to začne dávať niekomu niečo. Chápem. Čiže to bolo také, že vlastne ten user mal tú apku, ale hey. tak dlho mu nič neprineslo, hey. že ho to vôbec no, nedržalo v tej apke potom sú vlastne také TikToky, čo ťa držia každý sekúndu. Hey, hey, hey. no, my sme boli opak. O, opak, TikTok, sociálna apka, ktorú vás... Vlastne, Mne sa páčilo práve to, že ak sa tam robili vždy tie growth hacky, aj keď sme vás tam boli pozrieť v tom Hacker House, že tam sa vždy niečo, viem, večer vymyslelo a ráno ste to hneď, hneď nakodili. Ako potom vlastne to môže, to je tiež podľa mňa taký zaujímavý, zaujímavý, prípad, že málo ľudí to vie, že ako Mm, a podobne na, no, že aj tá hrešti že on došiel ako dizajner do nejakého startupu a ten tiež skončil, už si vôbec nepamätám, že čo to bolo. Storylane a no potom on... to predali Facebooku. Hej, ale ono to vlastne, to, to sú také, tie pre, také predaje, že vlastne nakúpiš hey. viac menej ľudí, nie? že hey, ten hey, produkt nechceš. No, vlastne ešte tak kúpili potom, či vy ste to nejak postupne o, tam, tam to zakapalo, oni nás chceli kúpiť Origož na, o, mali sme nejaké neoficiálne akože ponuky za tieto, ale my sme, jak sa hovorí, že overplayed your hand, strašne to je, že, no to mi, to mi ako Brian, neviem, či ste toho Briana, to bol náš akože CEO, on nás držal to trochu pokope a my sme boli miláčikovi, miláčikovia tej Marisy Myers, jak sa volala, z Jahu a ona to strašne chcela, tak ona potom, že počujte chalani, že tuto a sme rástli, všetko bolo dobré, tak ona, že, že za 100 mega, proste, že poďte a naši chalani, dneska ponúkajú 100 mega, zajtra budú ponúkať 300. <laughs> Ale už potom nič ponúkali, potom nás odstrihli a, a bola, to, bola to lekcia, bola to lekcia zaujímavá strašne. No? Ja si ste to mali teraz, keď to hovoríš, si spomínam aj, bože, ak sa voda, a ten herec, Aston karkač... tom, kučerka, a? no? Hey. Kučerka. on bol aj vás nejaký angel investor, nie? No, no ste no. sa aj stretli? No, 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 a boli raz, raz došiel ku nám do office, tak hneď som písal Hreščovi, že poču, Hreščo, dojdi, dojdi, aj som nepovedal, kto tam je, a on potom došiel a on môže, a že tu koho tu máte, vieš, že bol tiež prekvapený. Hej, oni sem tam sme mali nejaké party s ním alebo tak, ale to bolo, no, to bol skôr, to bol skôr Pruse, no. Robili sme jednu takú party, <laughs> Nebo ne, úplne, robili sme akože party pre launch v LA, tak sme prenajali nejakú vilu, vtedy to je, za 10 tisíc dolárov robíme mať parádnu vilu, tam robíme party a tak sme zavolali tam, mali sme nejaké študáčky, čo nám pomáhali, tak oni autobusmi nosili ďalších študákov do tej vily, akože tam sme napakovali neviem koľko ľudí, to bolo akože veľká, ale on potom došiel vtedy s nejakou Demi Moore, alebo čo a bol prúser, že on kde sa pohol, tak tam sa celá tá party proste posnula, tam úplne kolabovalo, my sme mali akože pár SBS karov, to bolo hrozné. No. A potom, keď tá party skončila, všetci odlišne my nemali kde spať, potom sme spali v aute. <laughs> ja to, to, tak, karty. To, to je super, že niektoré veci najistačom na tých fotkách vyzerajú, že aký success a jak si užíváš a potom vlastne na pozadí je to, že organi čo organizujú tú žúrku obrovskú, tak spia v aute, keď sa to skončí. Ja, ja sa to pýtam aj preto, že pomohol, lebo keď si to niekto povie, že mám super investorov, hej, že mám dosť prachov, super dizajnerov, ešte tam mám Angel investora, ktorý je akože Ačkový hollywoodsky herec že on vám vlastne vedel nejakú pomôcť, alebo to, že aj z tvojej skúsenosti možno aj z iných projektov, že keď ten projekt proste nejde, že či to vie zachrániť nejaká taká celebritka, ktorá teraz o tom niečo zašeruje, zatvituje alebo o tom hovorí. Hej, niekedy sa dá, na čo máš ten Ryan Reynolds, čo si robí ten Ginieho a tieto, ale on akože na tom vysí a aktívne to marketuje. Títo ľudia majú strašne veľa, on má cez, cez 100 plus týchto investícií. Mm -hmm. Čiže on, a oni sa snažia, že ty si napíš najprv ten vlastný, prí vlastný príbeh, Predtým ako ja začnem, ako, že aby to nebolo známe, že to je ten Astonov mm -hmm. startup, že toto je, mm -hmm. tak aby ste si to sám potlač, ale ten growchart čo sme mali, tak to by on nevedel spraviť ani mm -hmm. cez ten Twitter, akože má pár miliónov followers, ale to nevieš, žmýka, ten Twitter, má takú zlú konverziu. Hej, že vlastne on takýto človek, keď vám niečo tam promuje, tak je to v zásade aj jedno, hej? No, no, v časti, akože pomôže to, je to dobrý, môžeš z toho spraviť reklamy nejaké, mm -hmm. Ja si potom pamätám, že ty si tam vlastne ešte v rámci toho celkom dlho zostával, nie? že ste tam postupne, ten z tých 15 ľudí sa tam odchádzalo, už tam boli len 1, 2 a 3 a uh, vy ste to prečo potom ani nepredali, že na ľudí, jak sa to zvykne predávať? Aleboť? Tak ten, ten chalan bol, ten Evan, ktorý si ho stretol, tak on bol, on bol taký bojovník, proste on povedal, že on, ja, ja to nezložím, proste že my to alebo to umlátime alebo nič, ale potom už, už to neokočíroval, no, už potom bol koniec, ale... On je teraz na Floride, venuje sa nejakým a nejaký ashram, ashram, a nejaké VC veci ešte robí, akože konzultuje, pomáha, snaží sa, ale hej, tam to išlo potom už dole, dole. tam som to videl na tých kanceláriach, na sme mali, vieš, také, že z toho hacker house, potom už sa museli presťahovať, sme mali nejaké krajšie, downtown Palo Alto office, že všetko. A potom už to išlo iba nižšie, mali také pivnici, tam už nebolo ďalšie, one, o level nižšie bola ešte nižšia pivnica, už bez okien, proste, <lustí> a tak sme išli a, a potom už sme Hej, potom ho to zabalili. A to, na koniec, no. to sa dá inak vidieť no, na tých kancloch, že jak, sa, jak sa, jak sa firme da, darí. Alebo niekedy to aj nevidíš, že iba vidíš, jak páli. A väčšinou vidíš, keď je nejaká firma, že rýchlo proskočí a skočí do strašne dobrých, tak vieš, že tá zle skončí, lebo táto je keby, že celý spali. No a ty si bol potom, čo som pozeral, nejaké, že čo 2-3 roky, čo si robil? No ty si taký hustler aj, aj tý... No, my sme hustlili a... No akože toto celé sa dá prerozprávať akože nejakými dvoma príbehmi. Jeden je ten, hej, že 4 roky zabité, že neviem 7,5 milióna v lufte sme spálili alebo čo že je to proste koniec sveta ale stalo sa so tam strašne veľa dobrých vecí že jedna bola, jedna bola tá že oh, že ten co-founder ten Prasana tak on potom odtiaľ odišiel tak on je z neho aj teraz bilionér normálne no to vidíte aj na Slovensku máte jedného bilionéra proste a že to bola celkom sranda ďalší bola ja potom som investoval asi do jeho prvého fondu to bola tiež sranda on vymyslel že budeme investovať a do indických agrofiriem, podľa toho, že ja si zoberiem dáta z meteo a budem predikovať, že koľko bude dažďov a podľa toho bude úroda, podľa toho to shortnem alebo to longnem. A to akože chcel strašne, tak to sme podnikali. A v tom, jak mi vrátil prachy, akože bol to celkom dobrý, dobrý return, alebo čo, ale pamätám, že najviac na tom returne spravil rozdiel medzi rupy a dolárom. Nie je to, nie je to investovanie, na čo sme rozmýšľali. že to, to bola, jedna, ale on robí stále ďalej. Ja s ním tiež robíme nejaké, nejaké ďalšie veci. A ako sa stalo, akože miliardár? On potom, či... on išiel do Zenefits, a Zenefits, uh, tam sa to dosť zle skončilo, tak on išiel s tým bývalým uh, majiteľom Zenefits, založili uh, Rippling. A, re, hej, a Rippling je, On ti robia ako ITčka, všetky ti dajú veci, mm -hmm. strašne šikovní, oni sú multaj, a teraz rejzli tento rok dokonca, že oni to nemajú, že tú nabup, nabupnanú valuáciu, ale majú reálnu, čiže... čiže, ja čiže na... môže... IT servisnú firmu, hej? Áno, áno, a a to je, mi, no, no ona bola. ti robí, že všetky HR, payroll, vieš, takéto všetky mm -hmm. veci máš jednom, že Také sásko, ako keby. Áno, a ešte ti robí, že keď chceš napríklad Photoshop, nemusíš platiť za Photoshop, že na dva dní si ho vyklikáš, cez to ti probížne, vieš, všetkým tým ľuďom, také, také coin, že strašne to uľahčuje život, je to fakt, že pecká v mm -hmm. v San Francisco, okay. je to strašne sa im darí, no. Sekovo, Super. Sequoia, mm -hmm. to, že top, top ľudia, no. A koho máme na Slovensku ako miliardára? Z toho jedného. Teba? <laughs> nie, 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 ja som, ja som iba, ale obyčajný, to tak už nejak. ale potom sa ešte stala ďalšia vec, že tam ja som spoznal toho kamoša Sergea, čo bol z Rumunska, a s jeho manželkou my sme začali robiť ten Color Tiger počas toho, tak to sme mali šťastie. no, no Color Tiger, Uh, super meno to mal typek krč v krčme na chrbte, že on oh Silver Tiger, ale to už bolo plné. Sme si kúpili na web sme nemali náhodou do doménu najprv a tam bola taká malá vlnka, prichádzala, že Samsung S40 mal prvýkrát ten infračervený, infračervenú túto, tú ovládačku. No. Tak na to čo môžeme spraviť, tak sme mali list apiek, že čo budeme spraviť, tak sme ich nachystali. A v momente, ak to oni pustili, tak my sme to launchli, že boli sme na to nachystaní. A prvá bola tie teplomery, to som nikdy spomínal, že to, sme, to dopadlo strašne zle, akože veľa sťahovaní, paráda. Ale potom sme zistili, že meráme vlastne teplotu ľuďom v ovačkoch. Vieš, že to bolo, to bolo dosť zle. A, a tá druhá vyšla, to bola tože TV Remote, to bola paráda, to je... Že až za koľko to dáme? Vieš, tak ľudia vedeli, že... Daj to za 9,90, lebo sme vedeli, že akože zdražovať je ťažšie. Ako to zladiť? No, akože apka, ktorá ti Áno, na Android. Ovládať. No a mohol si tam dať Universal Remote a mohol si, si ovládať, čo si len chcel. No, no a potom prvý mesiac, boom, a však nám Google nám poslal šek na 100 litrov. A my že tíbor, že sme sme objavili akože nejaký market takže sme otvárali šampanské, neviem čo, a potom my sme boli top grossing up v tých e, tools alebo niečo, a Logitech, alebo niekto to mal fyzicky tieto akože remoty, tak nás to aj zažaloval, lebo my sme tam všetko navlešili, čo sme na internete našli, open source, všetky to sme tam dali, akože my sme mali, že cez 10 tisíc zariadení si mohol si to akože poťukať, a mali sme tam nejaké medical, medical veci, a na to mali oni nejaké špeciálne právo alebo niečo, a my, že fúha, prúser, tak sme zohnali špeciálne to nejakých právnikov, velej, a oni nám to spravili, vyriešili, všetko sme mohli dať apku naspäť a potom poslali faktúru na 100 litrov, ja. <laughs> tak sme ho do šampanské dali naspäť, ono, naspäť sme dali zadku a musel začať. A našťastie sa ešte držal ten sel, že stále to, stále to fičalo a bolo to dobré. A... Ešte vám to ide? Niečo, nie, nie, môže? už to, už by A to bola taká strašne zaujímavá ešte tiež vec, že ono to proste prvý rok, hej, to zarobilo cez milión dolárov, hej. A teraz my sme rozmýšľali, že teraz čo s tým, hej, tento circle už, už to tam trochu upadalo a bolo nám to trochu škoda, že čo budeme s tým robiť, že my sme potrebovali hľadať si nejaké full time joby, lebo sme boli na vízach, tak sme vyskúšali, že poďme to, že rejzieme na to prachy a proste urobíme z toho niečo, niečo väčšie, alebo necháme to proste zakapať. A chodili sme po cel, po tých istých investoroch, čo sme mali v eštovom srkli, potom Sand Hill Road, kde sme tam oné kecali, všade nás proste poslali do prdky s tým, proste, že toto je ono, to je moc reálny biznis, to nie. A, a v tej mojej hlave, to som prvýkrát mi došlo, že čo je to, že venture versus non-venture, akože biznis, ja len, že tuto mám firmu, ktorá je úplná proste skapacina, že zomiera to, proste rozbilo to 7,5 mega a že tu mám firmu, ktorá zarába, to bolo, že 99% bol profit. Že nič sme nemali, my sme to traja, sme to delili, proste, čo sme boli. A to som nerozumel, ja že ako na toto, že na reálnu vec ti proste nikto na prachy, ale na, na blbosť teraz ti si dajú, sa do, ale... Teraz si sa dotkol podľa mňa strašne super veci, čo málo kto tu chápe, a ja to nechápem, preto robím normálny biznis. A ty si tam žiješ x rokov, tak skús trochu, akože, že čím to je, že prečo tí ľudia nechcú ako, taký to, je, čo je to moc malé, keď je to reálne, alebo že, a prečo hľadajú z tvojej skúsenosti akože niečo, čo, je, čo bude úplne že nové a nikto tomu neverí. A... No ten, ten koncept je tam taký opačný, vieš, že keď investuješ normálne do normálnych firiem, tak nechceš byť za, za blbca, tak musíš mať každá, aby dobre išla, ti vráti vola čo aj naspäť o kúsok, tak to robíš tak, vieš, tých oných 7-8% ročne, robíš tak slušne. Ale tuto je to také, že vieš, že všetko proste zomre a potrebuješ jednu proste raketu, čo ti to proste vyniesie a vráti všetkých aj celý ten fond a ešte niekoľko násobok na to, tak oni rozmýšľajú, že je to, to že každé, čo zainvestujú, musí byť raketa. Potenciálna raketa. Že my sme tam síce mali nejaký, sme vedeli ten tam, ten, čo oni hovorajú tam, že vyčarovať, že by sme tam boli vtedy, že boj o obývačku sa to volalo. Vieš, že kto bude v obývačke mať ten divák, snažil ale urobiť taký no, nad tým. No, no, že, už urobíme to aj všetko, ale možno nemali sme dobre, aj do Vajkominy, teraz sme sa s tým hlásili, tam nás tiež vyrazili s tým. A, takže tak mali sme, no, videli sme to naraz, ale už, už tomu akože trochu rozumiem aj. Tiež. Ke, keď sa ty teraz kúkaš na nejaké veci, však ty máš aj na LinkedIn napísané, že si náhodný investor, a ja si pamätám ešte takú vec, že ty si veľakrát, že kreslil alebo dizajnoval veci za equity, normálne za share, že tebe niekto poslal, že mám takýto startup a keď si bol ešte známejší trochu na Slovensku, teraz už neviem, či ti niekto niečo posiela. Možno po toto podcaste uvidíme, či začnú. Ale to si pamätám, že v že ja som ťa veľakrát osloval s rôznymi nápadmi, že rýchlo to, alebo že na dizajnu, lebo či si pamätám takú storku, jak sme boli v tom hackerhouse a nie, už neviem, čo to bol za startup alebo nápad. a ty si to tam tak rýchlo dizajnoval, že to vyzeralo jak real time, že aké by animácie, neviem, či si tam logo alebo nejaké screeny robil, takže tebe veľa ľudí posielalo veci s tým, a ty si im to hovoril, že OK, že však ja dajte mi 10 alebo 5 neviem, to nie, nie, alebo 1 nie, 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 percentičko to bolo maličké, no. Hej, neviem, no, no. A ide viem, že nakreslím vám to a Vyšlo hey, ti niečo z tohoto? Toho? Hey, z týchto, trochu... týchto krestických nie, mm -hmm. a to som tuším ani nerobil, to som si možno trochu srandu robil. Hey, Viete, mal si Excel, ja som ho videl, <laughs> si ten kde boli tie hey, to, hey, to, hey, to som si ani nepamätal, to si mi až ty pripomenul, ale čo som robil, a možno som myslel toho accidental investora, že, že ja som nechtiac, tá prvá investícia, prvá čo som spravil bola do, do APR-y, čo potom kúpil Oracle zrovna. Ano. A potom ešte som mal dve, ďalšia bola do toho ďalšieho kamoša ešte, a do toho prasanu, že ja som mal tri s nejakým obrovským, proste tri z troch, obrovským IRR, tak a to som mal už, už predtým som mal, že, že som investor, vieš. Mm. Tak som mm. že počuť, toto nie je normálne, že táto štatistika nie je tak. Aby som si sám nemyslel pred sebou, tak som dopísal, že som accidental investor, aby som si sám proste nemyslel, že, že to bolo v kvôli niečomu môjmu, proste, že to nechťas to vyšlo. A tak, aby som ostal v tom akože ja, mindsete. No, a pre, ale... prečo si tam investoval do týchto, No to ti poviem presvedľať. No. To, bolo, to bolo tak. Ale s tým, s tým Jakubom, s tým apr to bola taká sranda, že on krešoval u nás na Gauči a on mal na druhý deň, oni mali parádny produkt, hej, oni robili apr tú dokumentáciu pre APIčka a mali vtedy zrovna, toto bolo akože free, všetci tam nahlasovali Tesla, najnovšie to bolo, on bol on top of, on top of the world, hej, strašne sa mu darilo a mal meeting práve u týchto Anderson Horovicov. Mal tam meeting na druhý deň, vieš, keď sa neviem pivečkovali alebo čo po tom meetingu hovorí, že super, to išlo, paráda, že tak do pár týždňov budem mať prachy od nich, neviem čo. A ja že, že, že počúvaj, že Jakub, že to je, že my sme tiež mali a že to, to je dosť, dosť, môže trvať aj pár mesiacov, vieš, že, že počúvaj, tak napísal som mu šek na 10 000 dolárov a nedal som tam ako dátum, že počúvaj, že pre istotu, že zober si toto, že nemám akože žiadnu pridanú hodnotu ako, ako Angel, ale neviem, že dnes sa zda, že to bude trvať trošku dlhšie, že pre iba to zober. A on, že OK, že to nepoužijeme, ale díky moc, díky, akože aspoň ja to, akože veríš nám, tak sa zobrali chalani a úplne oni mali iné, iné vôbec problémy, oni makali, fachčili, neviem čo, ale zase sa im to trochu natiahlo a potom už by asi pol roka prešlo a, a už mali nejakú exekúciu na krku a potom volajú, že počúvaj, počúvaj, že prišiel čas na mušovček, tak s vyšli išli do banky, ale hovorí, že, páni, ale toto je šek z amerického Citibanku, že to sa nedá toto akože cashnú, že to bude trvať, že za týždeň a pol alebo čo, a že my potom je prachy súrne teraz okamžite, že na výplaty, neviem na čo. A tak hovorím, že počúvaj, chaleni, že ja mám ešte nejaký zuno účet, som niekde vyhrabal, že tam mám nejakých pár tisíc, že pošlem vám. Tak to som im poslal rýchlo, kým čekli ten ček a potom to zrovna stačilo na nejaké dva týždne alebo tri, kým closely ten round. A potom o tri roky, alebo kedy mi došiel nejaký e-mail so strašne veľa dokumentami na podpisovanie. A... Koľko si mal nejakú návratnosť, ako môžeš to povedať, že 10 tisíc krát? To je, nie, nebolo to 10 tisíc krát. Nie, nie si, že 10 tisíc bolo, ale krát, hey. čo to boli, že desiatky percent, stovky, alebo, alebo násobky. Percenta alebo, násobky? Alebo, no. Skoro, skoro 10x. No, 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 no. A nebol som tam ani, ani early, že tam boli o moc skôr. A... Čiže, nie, bola to sranda, no. Ale takto ja accidentally investujem, a to isté tureček, že, že čau, jak sa máš? Dobre, potrebujem 10 litrov, proste zase mi zablokovali karty. No Čiže on je majster v tom, že on si objedná na kreditku jednu nejakých 8 rusákov do lietadla vedľa seba, čo to vyzerá ako vieš, všetky. No to vyzerá, ako, že teroristickú skupinu ješ preváže. Vieš, on, on celý tým, on ne, vieš, on čarne kreditku na to, jemu to zablokujú, alebo čo. To všetko sa stane iba jemu, proste takéto veci. A potom má takých lenivých, takých šušnivých a boring kamošov ako ja, čo si odkladajú vieš, do vankúša a my im potom, potom, mu dávame. No a tak on, tiež som vtedy... Za on, že, no, no nie, potom on, on že, že tak počúvaj, dojdem, dojdem ku tebe, ja sa dojdem, pošlom na potom za a hovorí, že počúaj, že chceš to naspäť, alebo oraj no, nechaj si to proste, daj mi nejaké one a poslal mi tento. Hej, tak tam mám tiež celkom, teraz som tiež celkom vysmiatý, no. ale máš aj nejaké také investovanie, že... že nejaké seriózne? niečo také, že, že, si mám, povie, mám, že... mám, mám no. Tak preskočím túto otázku, keď sme sa točili teraz o tom investovaní, ja ju mám tak väčšinou na konci, ale človek s tvojim mindsetom, prosím ťa, že ako sa pozeráš, že ako investuješ a tak, máš to také prevyslanejšie nejaké, alebo je to... No tak podľa tohto, podľa tohto nemám. Akože keď som spravil tú prvú, alebo či keď som sa volal iba investor a hovoril som Jarovi, Jarovi z Noilogy o tom v Budhabare o 4. ráno a hovorím, že tak už mám tú investíciu, hej, a Jaro sa chýta za hlavu, že počúvaj, že to musíš mať oné po 10%, musíš mať veľa akože toho veľa, bol veľmi, veľmi akože kind a trpezlivý, trpezlivý so mnou. Tak, um, to bola celkom sranda a... No, oba, ja keď sa tu pýtam otázku väčšinou, tak väčšina ľudí ti povie, alebo že jasné, že mám niečo v nejakých firmách, ale potom mám, že VTF, kak strašná nová no. Tak to by som mal mať, ale, ale nemám. Je to, mám to zhruba, na tretiny som začínal, že mal som, že tretinu stoky, alebo etf -ka, tretinu real estate a tretinu cash, aby si zdržal, aby si vedel rýchlo, keď sa treba niečo zainvestovať alebo niečo poslať. Ale to bolo na začiatku. To mi hovoril David Pavlík zase zo SpaceXu, lebo mi chcel a predal mi dva byty v Čechách. Tak <laughs> možno to bola jeho agenda, ale proste. Takže to bolo na začiatku, taký som mal akože setup a v rámci tých stokov, že tie, čo, keď už niečo mám akože na dôchodok alebo čo, tak to sú etf -ka. Hej, to už sa nechytám. Potom mám z toho portfólia také vždy, že jedno si nechávam také na, na vybúrenie, to je, že keď ja, ja isto viem, že to, to, proste mám lepší, trh nič nevie, že ja, ja proste mám taký tušák, že tu Teslu shortnú, tak tam si len robím také, že akože hra, hranie sa. Uh, to tu mám také, to ináč aj uh, Karpiš odporúča, aj, aj, kopec ďalších ľudí, že má také na, na vybúrenie nejaké portfólio. Takže uh, to mám, a potom tieto uh, venture mám po 10% sa snažím mať, že mám 10% toho net worth mám, mám v tomto. A snažím sa tam doplňať to aj nejakými uh, real estate vecami, mm -hmm. že tam dokupovať aj rôzne akože, geografia a tak. Aj. Okay. Sú tam aj super túly akože v Amerike na to. Napríklad, že uh, sa môžete vyzbierať že dokopy a púlnite a kúpite uh, neviem, 200, 200 unit na Floride. Obrovskú vec. A je to akože moc stabilnejšie, aj, aj ti to vykryje všelijaké možné, keď tam máš vacancies, alebo čo je to lepšie ako nejaké home, tak mám aj pár takýchto. Máš nejaké výsledky, Áno, z toho máš, to je ako rate, Tiež máš toho aj, aj čas, je aj dlh a čas je aj equity, že niečo aj drží, že to ti akože stúpa trošku a to je tiež celkom, celkom zaujímavá vec. A moje také strachy zaujímavé, ja som si to aj napísal z toho, lebo jedna vec je, čo ste vy rozprávali s, s už o tých strachoch, tak podľa mňa ja mám, ten môj, môj strach je, že ja mám financial anxiety. Že toto to, to, to nemá veľa ľudí, ale že ja, ja, sa proste bojím, že nemusím byť, že bohatý, proste nechcem byť chudobný tak a robím takú ne, neskutočnú diverzifikáciu, že keď toto niekto vidí, tie moje portfólia, hovorí, že čo ti šíbe, mám taký tú, kde to normálne dáva, to je tam cez 50 účtov, mm -hmm. pretože to žiadny normálny človek toto proste nerobí, ale... Že ty máš ešte, že geograficky cez rôzne firmy iné, že sa tak snažíš poisťovať proti ako keby všetkému celému riziku, hej? Mám, mám, jedna taká celkom zaujímavá, a to sú také malé, že tam ešte mám, že možno 1 alebo 0,5 alokované, tak jedna sa volá, že Masterworks a oni kupujú, že Fine Art. Tak kú, oni kúpia, že Banksyho, alebo kúpia, neviem, Basquiata, alebo jak sa to, jak sa to vyslovuje. A, a oni to, neviem, za 10 miliónov, oni to akože rozbijú na 20, 20 dolárové shares. A teraz si, si môžeš nakúpiť, vieš, ale môžeš si to proste tak a teraz držíš a je to nekorelované, lebo ja sa strašne snažím ujsť z toho, my sme všetci, vieš, v technických stokoch a v technických privátnych firmách máme akože tie väčšinu tých portfólií, takže z toho sa odísť a mať to nejak rozdiel. No okay, keďže to keď ide dole, tak teda by hey, hey, ty hey. si bol relatívne no, no, no. Do tenisiek si náhodou neinvestoval, mal som a Tenisky nie, tenis, nie? ale už som videl vína, vína, tenisky, auta staršie. Hey, ja ale som tu mal minulo s iPhone, že hey. cez koronu dal zo pár, hey, presne 10 tisícov no, čizicov no, no, no. do tenisiek a normálne, že mu úplne return hey. return mu to správalo. No, no. Môže, tomu tomu verím. No. Uh, ale stále, že lebo väčšina ľudí, ktorí keď podniká, hej, že si investuje svoje peniaze, ale keď sa pozrieš poriadne na to, bude jeho portfólio alebo históriu, tak väčšinou je tam takéto paretové pravidlo pomaly, že jeden, že zdroj veľký, buď tá jedna jeho nejaká veľká firma, jeden veľký success mu to celé spravilo a už potom, keď si investoval, tak trošku zarabal a možno nejakí sérioví podnikatelia alebo niečo stále via, majú viac, väčšiu a väčšiu, väčšiu firmu, ale väčšinou je to nejaká že aktívna činnosť, ktorú robia. Že asi aj u teba je to rovnako. Nie, že väčšina ako keby toho, čo sa ti podarilo, neviem, že zarobiť alebo vytvoriť, je vlastne ako keby tou tvojou robotou, ne? Hlavnou, že ktorú robíš. Áno, áno, asi, asi hej, okay. no, asi, neviem, 20% je around, alebo to, čo sa mm -hmm. s aroundom stalo možno, a tak je potom v tom okay. Hackerem, keď sme boli tam tiež taký čank, tak mm -hmm. mám to cez, cez pár takýchto väčších firiem, okay. no. Však po, poďme skočiť napríklad k tomu aroundu, to je podľa mňa dobrý, tiež ďalšia storka. ja si znova, že nič o nej neviem, jedine si pamätám, že my sme mali call, a spolu sme, bolo po voľbách už, myslím, že počas korony, ja som nejaký startupik riešil, že neviem, aký taký video, a už viem, video content a s tebou som mal nejaký kol a ty, že poďme si dať cez ten Around, ty si tam akorát dizajdoval, to boli že, také v krúžkoch a, a ty si hovoríš, o dobre, že uvidíme, teraz sme narajsovali nejaké kolo, ale že potrebujeme mať akože stále traction, niekoľko, akože už, neviem, tisíc, desatisté downloadov, aby sme získali ďalšiu investíciu, že... A to je úplne iný taký pohľad, poprvé, hej, že, že si nemal revenue, nemal si nič, ale že potrebuješ mať, že proste tú traction toho celého, že tí useri to používajú na obrovskej škále a rastie to, rastie to, aby si asi získal ďalšiu investíciu. Neviem či sa vám ju podarilo získať a potom až predať, alebo, alebo to bol nejaký skok, ale skús ty povedať možno, že čo z tvojho pohľadu bolo za tým euronom, keď si to už na začiatku videl? Jednak asi však Dominík a aj Pálo a takéto, že vy ste sa asi poznali, že to je tiež dobrá súčasť tej storky a potom produktovo, že ak to vlastne vypalilo. Hej, ja som na začiatku chalani pomáhal trošku, ja som bol ako iba advisor. Za ako percentička. Spolku, <laughs> hej, za percentička. <laughs> Žiaľ, ale, ale akože snažím sa vždy priniesť nejakú hodnotu, že není to. Nie to už nepýta si 10%, alebo ako ty hovoríš. Ale hej, tak oni chalani, chalani fakt a robili to akože v malom. A rozbehli to potom neskôr, keď tam bolo ako trochu viacej roboty, tak som sa tam aj ja pridal. A no, na som čo už sa na tam... Fúkka, na fúku zamestnal. Hej, hej, hej. A tam sa rejzli peniaze na to, hlavne na tú retention. Že tí ľudia, čo to proste používali, tak to lúbili. Mhm. Že tam to bolo zrovna počas covidu. Ešte na nešťastie by som povedal, že to bolo tak možno dva roky neskôr, ten produkt, ako mal byť. Mhm. Že dva roky predtým by to bola iná, iná hra. Ešte lepšie? Um, hej, bolo by to o moc skôr. že akože už tedy, keď sme boli, už Zoom to mal vyhraté proste Zoom s, s tým samým Microsoft a Googlem, že oni každý kvôli nejakým iným ok, že keď došla korona, tak oni hey, už tam boli. Už tam boli si... nachystaní, boom, raketa ešte a vy ste boli marceli. pred koronou? Či až ako my sme boli pred koronou, my sme ešte, akože vtedy sme iba announcili a zbierali sme ľudí do, do toho waitlistu. Čiže to nebolo ešte nachystané, pustené, ale to nebolo ešte ani, aj tá technológia ešte nebola taká vyzretá, tam je veľa z WebRTC vecí. A tak, čiže tam sa rejzlo na tú retention, že to bolo fakt pár ľudí, Mala tá, jedna z tých prvých vertikál boli tí dizajnérikovia práve, že si to pustili, že kufikme. A to malo vtedy akože userov uh, príklad, oh, neviem, nie, Myslím, že ten, ten wait, waitlist bol cez neviem, okolo 50 tisíc ľudí, ale už sa tam nahlásilo na to, že to bolo celkom sranda, ale ja sme sa snažili potom konvertovať, čili ako donútra a robili všelijaké onboardingy a tieto veci, ale hej, tá retention bola retention bola celkom zaujímavá, tak na tú sme ukecali tých investorov. Tie obrovské veľké čísla, tie neboli taká raketa, jak som zažil v tom circle, že musíš dokupovať na AWS-ku, servery, vyklikávať rýchlo, ale hej, a plus tam mali, ten tím mal obrovskú technickú silu a ten talent technický, ten produkt a vlastne ako to skončilo na záver, bolo, že im sa to strašne strategicky to bolo zase také šťastie, že sa to strašne strategicky hodilo tomu, tomu yes. Míru, no do toho, čo oni potrebovali a... Ja napríklad, tam... že Míru úplne ľúbim, to hey, používam. to? Hej, no? aj, aj pred Dory, pred, pred tým Aroundom. A sranda, že ten eround, že ja som to, jak user, si ma prinútil to používať, že keď chceš so mnou volať, tak, tak si stiahnete toto apku, hmm. to je tiež uh, dobre, lebo ja tiež veľakrát hovorím, že keď robíte nejaký tool a vy sami ho nepoužívate a chcete, aby to ostatní používali, že to je fail, až bolo to super, že, ale mne prišla celá tá inovácia len v dizajne, že vlastne máš len v krúžkoch, hej, že a môžeš si robiť, že to bola taká inovácia. Hej, bol, tam asi strašne málo vylepšení. Asi možno, že zo do nejakých 100 rôznych akože detajlov, ktoré boli poriešené. Boli aj technické veci, niektoré pingy boli lepšie, bolo tam audio, audio bolo akože čistejšie, čo tam robili chalani. Mal tam auto mute, že mohol si tam vešeli, čo popri tom robiť a neprepúšťal. Tam akože bolo to malé, ale Nebolo to, nebolo to, že 10x zoom. No. Jasne, Bolo to, ale že... aj ten Miro to kúpil, nie? vlastne, ako kebyže kvôli tomu dizajnu ako takému, nie? Že, že, si, že máš nad tým ten layer a, a že hej, to není taký hej, typický hej, kol. Áno, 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 no, to je, to je tá jedna z tých, hej, ale hlavne tam tá technická, že v tom týme, že čo Domino s Pavlom akože pohajrovali, že to bola, že world class vec. Mm -hmm. A Čiže to bolo možno... reálne technicky také, že nie, že si tu niekto takový... Tí ľudia, taký... no, tí ľudia, oni sú tí... Jedni z tých dvoja chalani, čo sme mali na tom týme, tak je, oni založili Mediasub. To sú akože co-founders of Mediasub, čo je taký veľký veľký framework strašne používaný. A tam je tá... Čo je tá komunita týchto audio-video ľudí, čo robia napríklad na Chromiu alebo kou, tak je možno, že 20-30 na celom svete tých core contributors a ich má, že troch má Microsoft, dvoch má Amazon, dvoch má Discord a my sme mali dvoch, vieš, zrovna. Čiže bolo to ako, že ten technicky to bolo, bolo strašne zaujímavé a bol, vlastne aj vďaka tomu, vďaka tomu sa im to, to bolo akože no-brainer pre nich, no a plus Domino spravil parádny dealmaking, mm. že to hovoril aj Andrej, Andrej Kiska, že proti nim by som nechcel vyjednávať. Čiže to, alebo prečo podľa teba? No, to bolo, že, že Miro ešte medzi tým rejzlo ďalšie kolo, čiže preto bola taká tá suma, bola obrovská. To, čo, to, čo písali na tom uh, Business Insidery, kde mali prekvapivo presné čísla. Chápem, ale že, že, prečo, že čo je podľa teba, že Dominik to je náš taký týpek, ktorý tu kedy si ešte založil, že macblog.sk, čo si pamätám, dávno, dávno potom boli úspešní celkom zemdot, že keď sme my tri prišli na tri mesiace do silikovej a odišli naspäť, tak oni za tie tri mesiace dokázali predať vtedy za nejakých 15 mega, niečo takéto, plus minus. Neviem, kde sa oni potom stratili, oni ja viem, on je ešte, aj Pálo sa vrátil aj na Slovensko alebo do Čech, aj Dominik, neviem, či aj Dominik, ale Pálo si to tam, že pol roka tu tak pobehoval a potom, že nie, ja idem naspäť do Ameriky. No a že... vráca sa naspäť. A ide naspäť. teraz. no, ale vždy niečo predá a vráti sa, a chvíľa, si potom, oddychne a potom asi potom, potom ide, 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 znova. Hey, tak ale, super. Tak hey, oni zalova, sú super, isto za zavolaj, aj, aj Domina, aj Pavlo. A Dominik sa tiež vráca? Dominik nie, on, mm. on, býva v Arizone. teraz. Hey. No ale že Ty ich poznáš trochu bližšie, že v čom je podľa teba ten ich skill, že proti nim by si nechcel vyjednávať alebo s nimi by si sa chcel vyjednávať. No neviem, no oni, každý máme nejaké tie traumy, vieš, čo ide a nejaké tie diery, čo si plátame tými týmito a proste oni majú oheň, oheň pod riteľom. Uh -huh. Idú proste a toto to je ich cesta, jak to proste vyriešiť. A... Že si plátajú traumu tým, že existujú. No proste výdame. to, to robia, to není ako, že žiadne tajomstvo polka, nemožno aj viacej, než polka Silicon Valley, tak to proste funguje, žiaľ Bohu. No. Že, nerieši, že čo, že ako keby, že nechceš budovať real business, ale že reálne ho buduješ za tým, aby si ho vo veľkom predal, he? No sú, sú aj takí, aj takí, že či chovajú tú kravu na mlieko, alebo ju na to meso chcú predať, že aj takí sú prístupy, aj také, no. Že... A však oni teda to sa nakoniec predalo za nejaké, že stovky uh, miliónov dolárov, nie? Plus minus. Odtiaľ je ten miliardár nejaký? Či ide? Z toho míra? No, nie, z, z, z to Či... Od není, no nebolo to viac ako nie. miliardy, že dostali sme, fandíme miru, so fandíme miru, Nie, vy máte miliardára, ako jak sa volá toho, uh, H.B. Revis, jediného slovenského. Ja aj toho no, si myslel, ja že naražaš. Ja nie, slo, nemáme, ale ďalšieho spravíme, tu musí nejakú Jasne. raketu, tu musí niekto spraviť, to <laughs> vymyslíme. No. Čakáme, kde budeš ďalší dizajner, tak <laughs> a, podľa uvidíme. Uh, No a ty si dizajnoval takto všelijaké startupy, hasloval si a si pr proste podľa mňa v, v, mojich očiach aj v niečo akože podnikateľ, hej, že v niečom, neviem, či ťa urážam alebo nie, ale uh, tak s takouto hustlerskou ako keby, že dušou si potom išiel do korporátu na dva roku, roku robiť. A ako si sa tam, išiel si do AVS Amazonu, tam si bol aj hlavný dizajner celého cloudu? Či ako hey, nebol som mám... hlavný dizajner, bol som uh, ten uh, lead na toho týme, čo redizajnoval celé to. Ale to, už mám pár ľudí, čo mi nadáva za to, to sú tie nové oranžové batóny, čo majú v, v avs v tej konzole, takže neviem, či to mám hovoriť verejne, že ma budú naháňať. Ja ešte neviem, to som nevidel, ale že vlastne výsledok tvojej roboty sú oranžové batony. Oranžové batony, tak to volajú ľudia. No. Okay. Ale... A ako povedz, ak sa tam, že ocitol, to no... prečo? Aj to bolo z veľmi pragmatických tých, Potreba. ktoré ja som potreboval víza, no. no. Čiže ja som potreboval, že čo je najväčšie, najstabilnejšie, kde to proste nemal som moc na vyberať. ten circle vlastne sme, sme uh, už zakončili. Ja som vlastne nejaký tretí alebo štvrtý, čo posledný, čo odtiaľ vyšiel. Už chalani už potom úplne skončili a tak som išiel tuto a tu ma ukecal taký týpek, čo poznal nejaké roboty, že poď tuto. No, tak som tam išiel kuknúť a super to bolo, no, akože naučil zase niečo, niečo nové, vychádzať s ľuďmi trošku viacej. Ok, aký je rozum v robote medzi takým hacker a že si tam robíte, bomby bombíte, akože asi viem, čo mi povieš, ale môžeš to svojimi slovy povedať. A takým, že keď si v okay. takého, oh, oh, to je podľa mňa, že, že obrovská korporácia, hej, že to není len asi, že väčšia firma alebo niečo, že musel som tu s nejakým šéfom niečo schváľovať, ale tam to je všetko asi oveľa dlhšie tá politika asi tiež je dosť drsná tam. Je to no, je to také trošku, ale má to aj plusy, aj plusy, aj mínusy. No, že dostaneš je. za to tú stabilitu, dostaneš za to väčšiu, naučíš sa trošku viacej ako, že, že s ľuďmi, s ľuďmi musíš viacej kolaborovať a o, ten pace je pomalší, že nemusíš až tak sa naháňať, vieš, že ten work-life balance môžeš mať rozumnejší alebo čo. Že má to kopec, kopec nejakých výhod, môžeš robiť možno nejaké obrovské veci, vieš, že že potom, keď som realizoval nejaké menšie veci, mi tam ľudia hovorí, že nejaký marketingový, že tento batón mi zarába 10 miliónov, to keď po pokašleš proste, tak ťa zabijem, alebo čo, že ja som tam dizajnoval také veci, čo zarábali už tak veľa peňazí, že mi to bolo jedno. No. máš tako, že keď niektorí ľudia to naháňajú, že ako majú ako impact životný, akože mne to nejak moc, nie toto, ale niektorí ľudia to tak zháňajú. Skočme do toho dizajnu, do toho batonu, že, že, je dizajn ten, čo zarába také prachy a ty to vieš reálne akože pokaziť? tým, že by si to... Akože, neviem, nebol by oranžový ten batón, ale červený bol by schovatý, bol by horšie, že reálne toto vie akože pokaziť milióny? Alebo z, časti, lepší? hej, z časti áno, lebo toto, na tomto Google Cloud trošku získaval percentička, lebo to mali spravené cez ten materiál design. A nie je to, že, či je oranžový alebo zelený, ale to, že Hen tam je oranžovaný, hen tam máme zelený, tam máme modrý. Oni mali asi 80 tímov v tom avs a to bolo a Game of Thrones, Počuli tam fajtovali, vieš, a EC2 zarába najviac prachov, S3 chce neviem čo, že ani medzi sebou a ty sa prispôsob nám, nie sa prispôsob nám. A hej, no, hey, a teraz my sme museli vymyslieť, že ako teraz tí tam malo cez 200 dizajnerov v tých tímoch vnútri šeli, ako každý akože vlastnú mal agendu, ako ich prosedať na jednu ale nech to je rovnaké. Akože tam možno aj jedno, či je oranžový, alebo zelený. Alebo Čiže či neš... išlo po pojím toto ako keby do jedného? Nech to áno, ani áno, v tom áno chaosu, nech to ne? je aj, aj, akože trošku aj systematickejšie, aj to ľudia vedia používať, potom aj viacej nakúpia možno, možno tomu viacej veria. Hej, a na konci dňa ten oranžový ešte je možno horší, lebo má horší kontrast s bielou alebo takými, ale to bolo zrovna tá brand color toho, toho úsmevu. Ako sa len taká vec Anos. robí, že dáva dokopy? Že čo bol ten proces toho celého? akože mal by som niečo silné, silné tam rozprávať, ale tie, že to akože našli sme, snažili sme sa nájsť, že, že, kde je nejaká akože middle ground medzi týmito všetkými, všetkými ľuďmi, že kde to bude politicky, tiež to bola taká politika, že naj, najjednoduchšie prechodné, že ktorý tým, začali sme s tými, že tá s tou trojkou a štvorkou, lebo tí jednotka, dvojka, tí boli moc namyslení a tak, že začali nejaké RDS alebo čo robiť a skúšame potom onboardovať, potom veľa robiť roadshow všetkými tých tie týmy, ísť, zobrať ich na pivo, kúpiť im pizzu, neviem čo, pokecať, predstaviť im to, že prečo vlastne, lebo tým možno kedy stiažuješ aj robotu, vieš, ich každodenný job, oni možno to aj nestoja, ale že prečo je to na konci pre toho zákazníka dobré, vieš. A... Čiže to si reálne si musel ty skôr robiť takúto vec, že presviečať. Akože na to pivo si... chodí, a to som bol trénovaný, našťastie. Tam <laughs> si ju polával všetky. Dí. OK, lebo to som si myslel, tam funguje tam niečo také, že keby že to spravíš nejak že strašne dobre, že dizajnersko, tak tí ostatní ti to uznajú, alebo proste to ego, to, že nikdy neprebie, že to musíš ich obchodiť, povysvetľovať a si ich nakúpiť, lebo to ináč neurobiš. Problém je to je strašne informačný, akože dizajn. Tam to sú, keď si videl, a vesko to sú tabulky to je fakt, že to není najkrajšia vec, to musí byť. Tam boli dôležité veci, ako že informačná hodnota, napríklad, že koľko informácií zmestíme do nejakého počtu pixelov, vieš, aby to ľudia mohli rýchlejšie skenovať, aby ste mohli nastavovať a, okay. no, tak to robí. No. A to sa, tam sa tie dizajny aj nejako vyhodnocujú? Že máš nejaké kvázi, hey, metriky jasné, Majú no, metriky, hey. na, nejak sa to loaduje, potom majú metriku takú, že koľko je už týchto konzol, používa ten ó, unifikovaný dizajn, potom merajú všetky tie flowy, že koľko sa objednáva, kde vypadávajú v tých, týchto, že má to, je to ometrikované celkom. a ja, jak si tam Mani... skončil, alebo prečo, prečo si tam neostal? Či už si mal víza? Tak... Ne, som, aj mal som už víza. Môžeš <laughs> no, to takéto je... veci hovoriť verejne? Asi, asi hej, asi hej, asi hej. Nie, to bol akože dobrý trade-off, že tiež, že aj som mal šťastie zase tam, že, že keď som nastúpil, tak im sa asi z 10 násobila cena toho, tej akcie, tomu, tomu Amazonu ja, zase. Týdaj. Tak, No zase accidentally, accidentally, som zase bol investor, ale uh, hej, oni, oni robili aj na schvál s tými vízami napríklad, že už som mal potom uh, zelenú kartu, akože im mali robiť a oni, že no my ti tu spravíme ten, ten proces, to trvá dva roka, tu tu zostaneš, tu bude dobre. A hovorí, že počujete, decka, že ja si zaplatím ten expresný za 10 tisíc, že len mi to urobte alebo čo. A oni, nie, to je policy, to tu zostaň, vieš, a takéto. A potom našťastie som sa medzi tým ženil. Tak oni, že som hovoril, že počuť, nebudete to mať lacne, lacnejšie, keď to spravím cez manželku. Ty si ešte tak diverzifikoval vlastne. <laughs> <laughs> aj riziko je he? víze. Hey, hey, nie, nie, a to som dostal nejakú pod, To není, že normálna zelená karta, to sa s podmienkou dvojročnou a musíš umývať riady doma, vieš, chodiť s košom, tak, lebo ináč yes. môžeš, ne, budeš vyhodený z krajiny, no, ale umýval som riady aj všetko a... Si to prežil, takže, Vlasti, no a ste, ešte ste spolu? Hey, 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 hej, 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 šťastie, hey, No, a keď vlastne, ak som odtiaľ zdrhol, tak to bolo tak, že som išiel na ocovskú dovolenku potom. Že ja som zobral, akurát som narodila prvá akože a išiel som na ocovskú a teraz prvý týždeň som doma a ona spala strašne veľa. Vieš, a ja to kúkam do stropu, že čo budem robiť? Tak začali rozmýšľať a tedy ten kamoš toho hackerengu vlastne mi písal a on ma ukecal na to, no. Vieš, to, som išiel pomôcť. To nepoznám veľa, ale no, taký ty máš fakt tak šťastie, že to dieťa spí, lebo my, ja som mal presný opak, že to dieťa vôbec nespalo. Ale povedz o hentom druhom projekte, lebo to som vôbec... Hej, ten, ten projekt strašne málo ľudí pozná, to je mm -hmm. taký dosť, dosť uh, developerský, centrický, sa to volá, že hackering, má také srandomné meno. Okay. A oni robia, že keď chceš napríklad hajrovať uh, veľa developerov, robíš to na škále, napríklad nejaká, neviem, Alibaba alebo tieto firmy, alebo Airbnb, že oni majú, alebo Twitter, že oni majú dostanu, neviem, milión CVčiek ročne, mm -hmm. tak a to musí niekto lúskať a neviem, čo potom to proste o, strácajú tam čas strašne, vieš, keď musíš seniorný developerov, aby to one kúkali, tie ich kódy, tak toto vždy dáš nejakú úlohu. To si oni normálne dajú do gitu vo svojom, tomto to spravia, pušujú to naspäť, dajú to a daj to tam, a to rovno vyrenkuje proste ľudí a že, že keď sa aj už iba s týmito tisíc ľuďmi. Vieš, a zrazu si ošejvoval strašne veľa ľudí a ušetril strašne veľa času. Že... Ok, že tá prídaná hodnota bola, že ten tool sám to vyhodnocoval. Áno, ve, áno, že, ktorý áno, aj vyhodnocoval mal všetky tie akože základné ajčko, vtedy ešte keď ani ajčko nebolo, že vedel, keď kto opisuje, kto altabuje a takéto všetky veci a kto to ako robil a vedeli aj, to proste vedeli to vyhodnotiť a ty si potom mal a Mali tam aj také celkom dobré case study, že jeden rok, keď Twitter zrovna používal hackering na, na, tých internistov, tak mali ten rok najmenej študentov z, zo Stanfordu podľa toho kódingu a mali najviac šipnutých vecí ten rok. Ten rok. To prečo? Či... No lebo boli najmenej mali oni, lebo ti Stanfordi vie, že keď sa ju veľa, vieš, to sú múdri chlapci, tak aj, najali, lebo toto najmäž obyčajných ľudí, vie, že hoci kto dobe kodiť, lebo tam sa to ukáže, aký si rýchly koder, aký si dobrý koder, akú máš chybovosť, vie, že to tam ten titul vôbec ne, nezávajú, nezaváži. No ale boli, boli šikovnejší. No. To je taký, asi taký polo, polo unicorn, tá firma. No. A ty si tam tiež zase nejaké percentička dizajnoval, hej? Albo no, akcie, nie, to, ako, bolo, to som bol na full time, no a to bolo také trošku aj šťastie a nešťastie, že ten, tomu Amazonu sa tá akcia strašne zvýšila zase, tak ja som nechcel, že žena zabila, keby odídem, proste tam zarábali, vieš, že, taký čaptavejší NHL hokejista, vieš, a, a ona, tak hovorím, že počuja, aj ten chalan sa volá Vivek, že počúvaj, nemôžeme, túto ona manželka ma zabila, tak on počúvaj, no túto neviem čo, tak sme vydilovali, tak on mi dá, že mi dá 1% z tej firmy. Normálne. Tak on že OK, že to, to, možno, že ukecám, tak som to tam vymenil, lebo ja som vedel napríklad v tom Amazone, že dostaneš väčšinou grant na 4 roky, že by som skončil, aby okamžite by mi to akože znížili, aby som bol zase nejaký Tento, tak som to riskol, som vymenil ten zvyšný rok, alebo čo tam za, za trochu viacej srandy. A... To bolo aj také trošku figliarstvo z jeho strany, lebo tá firma už bola pokročilejšia a na to, aby si získal to 1% tých obcí, si ich musíš vyexercizovať a to stojí prachy. Ale našťastie mám kamarádov, ako Andrej Kiska a títo a Vlado, Tomáš a takýto, tak oni vždy naskočili, že... Lebo tu musíš neviem, zložiť čtvrť mega proste, len, len aby si mal, že ty tam musíš že máš risk z toho, že tam robíš, potom máš risk, že vlastne na tom závisíš ako zvyplatovať, ešte máš risk, že si musíš vlastnú cash naspäť do toho dať, mm -hmm. tak to väčšinou hey, tak, tak, tak to nedáva zmysel, že jaký, taký triple bet, ale dohodneš sa s kamošmi, že počúvaš, vy mi to pomôžete vyexercizovať, ja vám dám tretinu za to, ja si nechám dve tretiny, vieš, a nemusím použiť vlastnú, vlastnú cash. No. Ok. Takže <coughs> takýto deal. Na to šťastie, môžeš robiť, hej? No to môžeš, lebo to môžeš robiť, no akože musíš to... Čakým je to... jednotka, máš ty prachy. no jasné, okay. ako... boli potom prekvapení, lebo on to trochu zneužíval, vieš. Oni mu tam odchádzali exekovia a nehávali mu tie percentá, vieš. A on môže potom recyklovať ten employee pool, vieš. Že on povie, že tebe dávam 5%, vieš, alebo neviem čo. A potom vieš, že ten, on si nemá, nemá, šancu kúpiť tých 5%, vieš. A mu to tam nehá a potom môže ďalšiemu ako mrkvičku, vieš, yeah. im to tam hodiť, aby makali. Čiže takto, takto som tam vymyslel. No. Takže ja zase sme mali šťastie. No. si sa nenechal. Do... OK, to si potom predal a teraz si vlastne stále ve hej, zamestnaný hey, akože v Miro už. Miro sme, no. Fandíme okay. Miro teraz tiež, Kvôli ja. hej, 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 sme je akože obrovský round na uh -huh. konci, že budú mať tiež asi možno nejaký shaving, to, ale oni rastú, oni sú, to som fakt ešte nevidel, že oni budú ako UiPath Miro, že to bude, Miro je taká, že Google Európy, no. Z toho aspoň, čo to vyzerá, že stále ešte figma teraz, no, tá firma, ne. ako? Ako Figma, nie? Tiež to povie, či... Hej, no, počúvaj, na začiatku no. Miro bolo väčšie ako Figma, to ja som nevedel. vieš, hey. Vieš, môjho ako dizajnerského pohľadu stále používaš Figmu, ale no. že, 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 Miro je, neviem, 5 krát bolo väčšie ako Figma, teraz už sa to vyrovnáva, vlastne už je to vyrovnané. No. Hej, vlastne, hej, oni boli za 20 alebo 25. Figma, nie? No, tak a Miro, Miro bolo, že 16, 16 biliónov, no. no, no. Ale je ja, akože super, aj to Miro, ja to používam skoro pri všetkom a ja presne, že, že dizajnéri používajú Figma na len také vecičky a ja keď si tam iba tak veštvorčeky štvorčeky posúvam a robím nejaké, nejaké, mindmapiky a tak. No a teraz máš aké plány, že skončíš asi, keď <laughs> skončíš asi Miro, keď ti nejaké veci skončia a čakáš na nejaký ďalší projektík alebo si chceš dať pauzu? Možno ako teraz si dáme trošku, máme voľnejší mindset, ešte zostávame, zostávame Miro ešte chvíľku, fandíme aj tak, ale Koľko tam musíte sme... ostať väčšinou? Aký je štandard, že tam, keď pri takomto exite? Že, Alebo... nejaké... Kup... Záleží, akože, koľko chceš z toho akože, mm. naspäť, ale akože 4 roky sú také tam viacej. Späť. No, mm -hmm. a plus máme takú, insem, takú špeciálnu, že aby rok isto, mm -hmm. takže by sa tam oplatilo zostať ten rok. No, a uvidíme. A, no a teraz som odmýšľal možno, že aj, aj tým si ma inšpiroval aj, alebo Myška Kršková, čo robíte, tak možno spravíme nejakú takú pseudo- alebo polocharitu, možno, že tam taká banda tých Česk Slovákov, taká skupina z toho Silicon Valley, že by sme dali trochu dokopy a vyskúšali možno aktívnejšie pomáhať, akože firmám, alebo možno univerzitám. Ty, ty si možno... hovoril aj, jak sa volá ten projekt? Uh, Brainboard, Brainboard. Brainboard no? to je z, s našou konzulkou, čo je tam, Barbara. Mm -hmm. Je celkom šikovná. No, a povedz, ako to funguje, alebo že čo máte ako v pláne? No, Funguje to tak, že, že keď náhodou firma potrebuje, tam tam strašne ako, že top ľudia, že tam je výpis Tesly, náš on je Martin. Keď si pozrete niekedy, že kto uvádza maska, alebo čo nejaké, Martin vieka, okay. tak to je náš Martin do Slovenska, proste, no, čo je tam top 20 človek. Alebo takýchto kopec sú tam, že CTO level, alebo CMO level, alebo ľudia, čo prešli si rovným FDA procesmi, čo sú špecifické pre Ameriku, Growth, alebo investory že vedia, vedia, proste pomáhať a keď náhodou niekto potrebuje, tak vieme, vieme akože uh, pomoc. Akurát No, akože tie firmy sú easy, že to je, tam to dáva aj zmysel za nejaké advisory shares alebo niečo, ale povedať, akože chceli by sme pomôcť trochu tým univerzitám, možno nejaké... No a skúsme tie firmy, iba by som, lebo veľa presne podnikateľov a takýchto ľudí zo Slovenska to aj, aj aj väčších firiem počúva, že, uh, čo to znamená, že ako mám asi firmu a že si hovorím vo firme, že OK, zišlo by sa mi vedieť pohľad, čo to výpis Tesly, ale on sa tiež asi nebude chcieť konzultovať hoci čo, že aké tam sú nejaké kritéria, alebo že aké by mala byť tá firma minimálne, alebo že... Hej, kritéria sú není skoro žiadne, to je, v tom je tá charitatívna časť, čo by sme chceli spraviť, že urobiť taký trochu white glove, white glove service pre tých expertov, že všetko za nich proste odmietovať vymysleť, aby to už mali pred že fakt že toto je presne pre nich. Lebo napríklad ten Martin, on môže spraviť, že Teraz zabijem 3 hodiny, že ti urobím túr po Tesla Factory, čo bude paráda nejakým deckám zo školy alebo môže, ak tu máme niečo v Automotive alebo tu máme niečo v Clean Energy alebo niečo, môže proste za pár hodín úplne im proste pomôcť 2 x nejaké veci. No. Mm -hmm. Čiže vy a, to, vlastne tá pridaná hodnota že vy to všetko popripravujete a ten človek už reálne už je iba je, konzult, už že je? robí reálne, no. nemusí sa s ním, že hey, aj, či to hey. chcem, či to nechcem hey. a hej, A nech som spýta ešte na percentička <súr> nie? <súr> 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 <Ked> ja, <súr> nie, A keď som to niekomu hovoril, alebo čo, má potom, a potom špeciálne, akože odmývam, že No a potom ich skásne, hej? Že, že, a že nie, nie, že nebudeme nikoho kasírovať, že už iba tí experti akože budú normálne ako advisorsky kompenzovaní na tom, alebo čo tak. Koľko stojí nejaká hodina hen takého experta? No, čo som pozeral nejaké výberové konania, tak vládne, tak sme tak 50% lacnejší, ako čo tu akože vláda nakupuje odborníkov no, na niektoré veci. Ale to je, neviem, o niektorých 50 dolárov, 100 dolárov, 250 dolárov. Tak no, to, tak je, je ja si ešte pýtam. No zálecí. jasné, jasné, počúme, ale skôr to, je, skôr to je o tých advisory share, že sa zoberú, mm. ale to sú, že 0,1%, že kde to fakt to dáva zmysel, aj to nejaký To, že potom na nejakú dlhodobejšiu. Áno, áno, prácu, áno, aj na, aj na dlhšie, aj niečo. No. Mm -hmm. tak. Ok, čiže to je také, že vy to máte aj pre vládu alebo takéto nejaké štát, to je, to by štátne bol ten, To by bol ten akože zlatý grál, že keby ľudia, vieš, ako stále trochu sa tu aj bojíme toho brain drainu, mm -hmm. že čo keby to nebol koniec sveta ten brain drain, ale čo keby ten brain, ktorý drainol, mohol náhodou aj pomôcť naspäť a s tou expertízou, čo akože získal v zahraničí, aj kopec tých afrických krajín to robí, že oni posielajú proste decka na tie Stanfordy, Harvardy a potom ich akože vracajú naspäť a možno toto môže taká soft verzia toho. No. Ja, akože super nápad podľa mňa. Akurát jedine tak presne rozmýšľam, že keď si mi to aj poslal ešte predtým, že takéto niečo rozmýšľate, tak mi úplne naprvo nenapadol ten akože use case, ktorý by to bol. Hej, že... Hej, asi najjednoduchší je možno potrebuť detská funding a chcú sa takože zakliešiť nejakého amerického investora, tak to je možno taká jednoduchšia aj pre nás, že my sme rôznych, že Angel Scout Networks, že ja ešte dostanem percentičko, keď, keď donesiem firmu, normálne z toho nejakého kery, kde oni nemajú akože prehľad, tak donesiem, sú tu šikovné firmy, yep. tak vieš, tak sa tam môže okay. spraviť nejaké. Super, super. To je podľa mňa úplne... Chcem sa ťa spýtať ešte takú vec, ak ty si tu hovoril znova o tých strachoch a takých traumách a ja však počúvaš tento podcast a ja sa veľa pýtam, a ja ja viem, že ty máš veľa takých traum. ako na sebe ty, ty robíš, po, ja vážne ako psychologa, kouča, že teraz poviem také psych, z, také tej psychickej stránky, že či na tom nejako systematicky robíš, alebo, alebo nie. nie. Nie systematicky, ale Dominik nám kúpil koča akože vo firme, tým akože z toho leadership týmu neviem, či tam chceli niečo nastačiť, že nie, že mali by to trochu lepšie robiť, ale hej, mal som aj, aj v Amazone som to tiež trochu akože zneužíval, že tie vždy som si vypýtal, že tu nejakých coachov, máte, že doneste, alebo čo vyskúšam, mm -hmm. všetky tie testy porobia alebo čo a tak, ale hej, snažím sa, sa chodiť, to je asi najlepšie, čo som zistil, že keď iba chodíš bez, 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 a bez, mm -hmm. bez sluchátok a bo aj veľa čítame, všetko, vieš, procesujeme, ale to, ten procesík je, máme podľa málo, veľa, akože príjmame, málo procesujeme a to som mal čas taký overflow a možno to je... Ne, to z, úplne súhlasím. A mne, mne sa páčilo strašne. Teraz, ak si povedal, že veľa čítame, tak ja som si vždy spovedol, keď sme sa stretli, tak ty sa pýtal, že ako knižku si čítal? A, ja, že čo, ja neviem, tak som ti povedal, nespomeniem si, som ti povedal nejaký názor, napríklad, že myslenie rýchle a pomalé, hej, o Kanemana. A tyže, o čom to je? Ja som ti to povedal. A že vidíš, ja som už teraz no, že... 4 hodiny života, stačí, no. keď mi to povieš. To je to strašne, ono raz ťa a vždycky, že, Rastu, a čo ťa na tom najviac, akože, fascinovalo? Vieš, ja. on začne rozprávať a v polke sa zastaví, že ty, ty debil, proste, že prečítaj si to proste sám. Ale. Používaš aj, toto aj. stále? Lebo vtedy to by vyzeralo, ne, keby si to či, systematicky... Ne, ne, akože používam sú teraz na tie startupy, že, že sú že väčšinou, keď potrebujem nejakú informáciu, tak čítam tie excerpty, alebo tie, tie výťahy z toho. Akože čítam možno zo srandy, keď niečo ma baví. Ale, ale, ten Kahneman, keď si ho spomínal, tak on, on býva vedľa v dedine normálne. To je človek, no ja musí si jeho knižku, že to som hodol manželke, že v aute to musí mať, že keď ho stretne, musí nechať podpísať ešte. Tak možno sa ukáže, že všetky tieho veci sú vymyslené. <laughs> Však teraz tie, neviem jeho konkrétne, nemám to načítané, ale je veľa teraz vychádza toho, že tie ako keby, že štúdie vedecké kvázi, čo vtedy robili rôzne, rôzne testy, tak uh, sa ne, ich nedarí zopakovať, hej, lebo sú všetko akože misinterpretované. a tak. Aj v tej jeho knihe viackrát, keď on niečo spomínal, tak akože mne sa zase, že taký vie, že prišlo tam 15 ľudí, každý dostal po doláre, niekto kto kúpil a potom zrazu, že, že 40 urobilo toto, 30 toto a že kámo, ale tak to je, ale tak akože asi by ma teraz nejaký vec zabili, že len sa to ukazuje, že veľa, veľa toho je, že to skutočnosti tak nefunguje, vieš. Lebo mne sa na tom myslení pomalom a rýchlom strašne páčilo to, že ja neviem, to ti tam tak predali, že keď si niečo podpísal, napríklad dopredu, tak si mal oveľa už akože väčší záväzok v hlave, hej, si ja mm. oveľa viac s tým súhlasil. Pričom sa možno ukáže, že to vôbec tak není a že to sú len nejaké že zlé dáta alebo, alebo niečo takéto. Hej, ináč asi to aj tak bude. Na tom rýchlo a pomalý mozog, mám takú teóriu teraz, najnovšiu, že strašne veľa hrám počítačových hier a vždy, vždy, keď to začneš hrať, tak to proste nejaký systém musíš nad tým rozmýšľať, tým pomalým mozgom, vieš. Ale potom už neskôr, ak to hráš dlhšie a dlhšie, už to zistíš, zautomatizuješ to do toho rýchleho mozgu. A teraz mám teóriu, že musím čo, viac, čo najviac hrieť hier, akože zahrať na nejakej väčšej obťažnosti, aby som si akože nové systémy dával do hlavy do toho rýchleho mozgu a hrám všetaké, akože manažéri, ťahové, také nejaké blbosti. A Neviem, čím to vyjde, ale akože moja viera je v to, že... Ne, že potom by som mal byť akože robiť tieto operácie akože rýchlejšie a, a tým, tým rýchlejším mozgom, ale neviem. Zatiaľ to nefunguje z... asi. Som sa tak chcel aj spýtať, že ako sa vzdelávaš ako sa posúvaš ďalej a že namiesto koučov tak to, to ešte nikto nepovedal. Že, že hráš hra... v hry. Počuaj, ale napríklad tento zo, zo Shopify ten Toby Ludke, alebo ak sa volá, tak on odporúča ľuďom napríklad hrať Factorio hru. To je tak, to je, že tam najprv kopáčom robíš akože Iron, alebo čo by kopeš a potom neskôr robíš mašinu, čo robí tá, robí mašinu a táto robí za teba a robíš to takých abstrakcií a deleguješ a strašne to má akože, akože reálne použitie v tom manažmente. Ale to kupuje to ono ľuďom, všetkým, ono vo firme zadara, im to dáva. Tak také sú aj také akože normálne hry, kde sa dá niečo. Fú, to, ale akože chápem ten koncept, ale kedy si tiež boli také že hry, také mozgové, hey, vieš, hey, že si hey, si hrával, hey, ale to sa tiež myslím, hey. není som si istý ukázal, že to vôbec tak nefunguje, mm. není to úplne hey. prenosné. To bude také na pamäť, nie? Na pamäť no, a rýchlosť, hey. si nedal, a že, hey. ty sa vlastne vždy začneš strašne optimalizovať do toho, čo robíš reálne, hey, hey. a není to úplne, že ty si, tebe sa zlepší akože výkon v tej hre, tá mm -hmm, pamäť, mm. ale ty ju hey. nevieš používať niekde inde. Tože že Tom... ráviš, dobre, dúfam, to, počkaj, nehovor to mojej žene, alebo ja hovorím, že kvôli tomu vlastne hrám tie počítačové hry. Ona to nebude asi so, počúvať. Dá to nejaký transcribe nudí, no, to... uh, hej, hej, teraz už právnici, tu, aby... Teraz okay. sa to už dá prekladať veľmi ľahko, <laughs> vieš. Co sa aj to prehodíš, vyhodíš sa titulky slovenské, oh, oh. to dáš poprekladať. A... Tak už niečo možno, hovoríš, že môžem vystrihnúť. Aj, pohode. Zoltán nám to, to, Zoltanom to, Zoltanom to postriha. A takže neviem, no, či, či ti či tie hry pomôžu, ale podľa ja. mňa, prečo, koľko máš ty času vlastne, keď hrávaš hry? Uh, no, akože robíme remote a čakáš na ľudí niekedy, vieš, na niečo, tak no, ako to sú také rýchlovky, alebo čo, alebo keď deti idú spať, môžem, alebo tak, ale... Nejaký šport robíš alebo nejaké cvičenie? To si tam Rob, Robím, no, na, na, veľa, na veľa. Víš, musím ti vlastne poďakovať, že začal som robiť jogu, normálne kvôli Nie? tebe. Stranom strašne ďaleko, lebo som bol, vieš, taký oné, uh, kamaráta máme uh, so Spiešťan, čo nás akože dal na posilňovanie, nám ukázal, ale sme boli ešte vlastne takí poskracovaní, no. vieš, sme chodili takto, no. tak, no. tak no. ďaká tebe vlastne sme sa, sme sa po toto pozvečovali, tak J jogu som trochu robil, uh, akože to silové cvičenie, to, je, to, vyzerá, že to nám zachránilo, to už skoro 10 rokov. Až nám s činkami cvičí, no, že no, tak, no, teraz hej? som to zmenil za, za, tie gumy, tie bands, ano, čo máš. Ja, tak čiže či, tiež tak chodíš na všetky možné. sám doma, sám doma. Mám hej. také, no v Miro mám také urobené, že mám na dva dni, čo musím robiť. Leg day som skipol, ale kvôli tomu, že aj som to nemal rád, ale ale došla tam vkusenia som pozeral tých ľudí, všetci dopáskované, kolena vedľa, vieš, v tom džime a vieš mi, oni všetci stoličkári, potom to, že tam naložíš, vieš, a hovorím, že došla, keď toto je presne opozit, čo chcem mať, vieš, mobilitu do strašne dlhého veku, že tak dal som že blímba strašne veľa chodiť, že kde, kde môžem tak chodiť, tak to je ten. To je super, a máš no. aj trénera, či sám si to ne. tak? A pozerám, čo, ty pozerám nejako, online, si nejaký Huber, s trénerom nejakým? skúšali sme, no, Circle no. na konci sme chceli robiť trénera, čo príde k tebe domov. Áno, áno, jak no, sa to dopadlo? To si... Počúvaj, všetko sme skúšali, než, nevedeli sme spraviť tú customer acquisition dosť a bolo to také trochu creepy, že dojde k tebe akože tréner a tak, ne, nemali radi skúšali sme všetko. neviem no, akože to... reálne to funguje, keď toho trénera poznáš a tak ja som tiež mal taký, že sem cez koronu alebo tak, že ti príde, ale že naškalovať to je ten problém, hej, že urobiť to tak, aby si veril tomu, že nejaký týpek s ratingom ti príde. A to sa kedy si hovoril aj o taxíkoch a tak. A <laughs> vidíš. Hej, niekto to, to, možno krekne niekto, no. Hej. Alebo možno budú stačiť tí, čo sú akože v gyme, no. Ty, keď si si robil tie testy všelijaké, také od kočov tak aké sú tvoje tie silné stránky, alebo že čo sú tak, vieš, že sú takí, že rozbiehači, stratégia, ja neviem, komunikátori, emoční, technickí, máš to v hlave, či si to pozabudol? A, a neviem, ale moja stránka bude asi lenivec, najsilnejšia stránka, že som lenivý a že nejaké tie workaround vždy nájdem na tom, alebo tak, ale už to nepamätám ani, ale... Ani to neriešiš len tak, hej? Ešte sa vráťme na chvíľu k tomu. A ty, počkáj, boli. ty si čo? A, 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 ja, ja, čo ja, mám, práve, ja mám práve že kreatívny veľmi a uh, až také, že začiatky biznisov, vieš, strategicky, že presne, málo emočný. <laughs> takže, taká itečka, že... Uh, takže tak. Uh, ja by som sa tiež tu nemal moc tak priznávať k všelijakým, všelijakým veciam. Ešte mi poďme naspäť k tomu Silicon Valley, že ono sa dosť teraz, akože ty si tam už koľko, 10 rokov, 12? asi tam bolo všelijakých veľa voľan a teraz, čo ja tak z diálky sledujem, že veľa ľudí od ťa odchádza, presťahuje sa do Texasu a podobne. Že ako to ty vnímaš teraz takého života a potom možno aj z toho biznisového, startupového, že či to tam má stále ten báz, alebo si už vyrástol, si staršia, už to tam nevnímaš, už nemáš 20 rokov, jak tí mladí hackerkovia. Akože z toho môjho osobného, tak my sme sa odsťahovali. My máme na, na dedine blízko nad Berkeley, že my iba máme výhľad na San Francisco a to nám to nám stačí, že my už tam nám tá dedina už nežije až tak s startupmi. Uh, Hej bolo tam cez tú koronu, to bolo, to bolo šialené, proste tam tie ceny reality to je to jedno, jedno z najdražších miest, čiže prečo by si tam zostával, keď môžeš robiť z, z domu vlastne tam. Hej a plus obrovský problém s tými bezdomovcami, uh -huh. čo tam je, to je. Je to ešte horšie teraz, je akože zhoršuje no. sa to, hej? No akože, ak nemusím, tak do toho mesta, mesta neviem, je to úplný gotam, no. Hej, to, to celé no. San Francisco sa No nie, robí? nie, že celé, sú tam, ale tam väčšinou, tie tie keď lička. ideš na kopec, mm. kde homlesákom sa nechce, tak tam je, to, tam je to lepšie, ale sú tam akože časti, ktoré sú veľmi zlé a hlavne na, na mesto s najväč, jedným najväčším najväčších rozpočtov v štátoch, že isto, ako je to malé mesto, čiže, mm. to, pardon, že isto majú najväčší rozpočet asi na, na, na obyvateľa, tak je to hamba, no. Je to hamba, že to je taň také, ale teraz vyzerá, že ako oni nechytili tú vlnu oh, toho, ten cloud nechytili, potom nechytili to, to krypto bolo také polo, ale vyzerá, že to ajčko teraz chytili, no? no. No, že teraz to je ten inflow, že má celý Y Combinator bol naspäť v San Francisku, 75% alebo koľko ľudí už tam bolo on-site, čiže vyzerá už aspoň podľa tých dát, vyzerá, že San Francisco si to zase začne možno sa obracať, plus tí a jeden z tých našich investorov, ten Gary Tan, tak on tiež sa, tiež sa trochu uh, ide do tej politiky, tam podporuje nejakých ľudí, pomáha im tým, akože, aby tam sa dostali nejakí správni ľudia a pomohli to trochu rozbehli. A... Čiže keď počkáme, tak možno to bude. Niekto to spraví, že? Uh, keď si spomínal to aj ja, však teraz zrovna, keď to nahrávame, je to jeden z takých najväčších trendov, Krypto už je za nami, tak je Možno niečo nové bude, kým toto vyjde. Jak, <laughs> jak si tu na to pozeráš? Je to... Tiež taký trendik prehypovaný, ako bolo krypto a tiež tedy to všetci, však nejakú akože bazu to má, ale všetci, vieš, že tá voľna ako keby ide a teraz AI znova. Neviem, neviem, som, som zvedavý sám, som, mám také dve teórie, že či to bude, že už tá singularity je tu, mm -hmm. lebo to bolo, neviem, tri týždne od tej GPT, trojky po tú štvorku alebo čo a už teraz som, dneska som videl nejaké textu, video, parádne mm -hmm. veci. Čiže už, že už sa to ani ten hype neopadne, že už toto to, to, už povedlo, tej singularity, že už, už, sme tam, že už je koniec. Alebo tiež tento hype, že, že, zomre to trochu a nasíti sa to a začnú sa robiť nejaké reálne, reálne veci. A... Ja si myslím, že je to tá druhá vec. Že myslím, si to že to druhá vec? Hej, hej. Môže byť, ale hej, môže to byť aj tá prvá. No, musím tak v takých vec, to, ja... <laughs> rozmýšľať, že... Lebo vie, vie, že ja som však taký, že mám rád technológie a všetko, ale keď si, máš, mám rád aj históriu a keď si to čítaš, Napríklad, keď znikli, že objavili ľudstvo, že atomovú energiu a tak sa s tým, tak vieš aj celá vtedy vzniklo obrovská celá sci-fi o tom všetkom a že budeme mať atomové hodinky, auta atomové, všetko, toto už bude celý svet atomové, že lietajú lietadlové lode a ja neviem, rakety, všetko možné. A úplne to skončilo, že kde si to zamrzlo, takýchto bolo viacero, že Titán a kopec takýchto vecí. Jasné, že to AI je, je úplne nie, nie, niečo iné, ale tiež si myslím, že... Ja pozerám takého typka, aj som zabudol jeho meno, ktorý je zase, že brutálny AI človek, ale taký pesimista, vieš, nie taký akože optimista a on to zazrosl z toho vedetkoho, že čo všetko ešte treba porobiť a, a Tak a to pošli potom, jak sa volá. Pošlom je. ti to, musím si to spomenúť a aj to, aj to do môžeme chodný. dohľadať na tomto pod pod podcaste. A taký viacer, vieš, času, hey, je viacero, že si že fakt rozumejú tomu Super. brutálne, ale sú... niečo jak Jano Suchal, že vyzná sa brutálne do IT a preto vieš, že to zle, že to bude vždy také ako keby zle. Takže ja si myslím, že, že tie vlny budú chodiť stále a bude sa to neustále zlepšovať, ale ten hype nebude úplne, a že nebude to kontinuálne, že není nie také, že sa spustil teraz ten masaker a už sa to tu začne lynčovať linčovať a už nikto nič. A ty to z dizajnerské roboty, ako vidíš, keď sú presne, že textu, video, hej a teraz ľudia mid journey si kreslia veci. Ja som to skúšal, stále neviem ešte ani tie prompty zadávať, <laughs> takže ty sa bojíš že svoju robotu? Akože, jednak nebojím sa, teším, že si trochu oddychne okay. možno, ale um, možno to bude skôr problém pre takých, tých dizajnerov ešte takých, možno že korporátny, majú tie ašpirácie, alebo chcú viac robiť nejaké, alebo robia nejaké omalovávanie, mm -hmm. vieš, že kopec takých ľudí, že skôr tí dizajneri, čo sú, že došiel som sa vyriešiť nejaký problém, že tí sa podľa mňa nemusia o tú robotu až tak bážiť, čo oni rozmýšľajú nad inými vecami, že ten dizajn pre nich je, že ako tu odstrániť dva kroky z tohto flow, že ak viem ešte kde lepšie nájsť tých užívateľov, jak ich to proste, že rozmýšľajú na tom, akože z pohľadu toho problému, nie, že aha, teraz tu dám oranžový baton alebo zelený, tak tí, hej, tí majú, tí majú po chlebe. Okay. Hej, ale... taký, že čo robia plagáty, tak... Uh, možno, ale možno ich to ešte vylepší. Možno mm. budú takí 10 exovi, nebudú potrebovať proste také veľké týmy. My sme to teraz použili pre čo sme robili s kamošom, nejakú, nejakú jednu vec, že napríklad na moodboarding, že na začiatku, veš, keď chceš nachystať nejaké veci, aby človek rýchlo vedel sa rozhodnúť, že zhruba ktorou cestou chce, tak toto je paráda, že to sme mali za, za 20 minút, si mal uro, urobených fakt, že len 20 hodín roboty. No. Okay, Takže... že si akože porobil cestu mood moodboardy a potom, mm -hmm. že už vy no, to už a už potom robot. to už dorobíš, mm -hmm. ale no. Ok. Aj si nejaký investoval do nejakých takýchto AI startupov a teraz? Alebo... Mám tam nejaké, aj špeciálne do, do Y Combinator, sa snažím indexovať, indexovať ich, takže dúfam, že tam trafia niečo. Okay. Že tam, Čiže to je nejaký fond, ktorý indexuje? Hej, sú, sú, sú aj, uh, Y Combinator Demo Days, čo oni majú, aj to propagujem, aj s Andrejom sa o tom stále hádame, že, že či je to dobré, alebo nie je to dobré, tento angelist. Ok, lebo... no ale že je nejaký index, do ktorého ty dávaš prachy, oni rovnorné... no a oni, hey. nejakú, no, oni zase... majú, hej, tam dáš napríklad 20 tisíc a je tam 5 tých partnerov a oni každý ti to proste rozhodí na nejakých 10 firiem. A jeden je napríklad, že špecificky on je dobrý v biotechu, jeden je dobrý v sasoch napríklad, jeden je vo fintechu a takto, no. Okay. So môžeš a to už dlhšie robíš? Že sú tam už aj nejakú... No, mám, no, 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 zase tiež accidentally, ale lebo v oni majú, tuším, že 2,5% šancu na unikórna, z tých, že, že, zo 100 by si mal mať 2,5 No. A trafil, teda nie ja trafil, ale v tom jednom trafili chalani uh, taký startup, sa volá, že Deal, d -E -L, a to sú nejakí uh, šikovníci, a oni robia akože remote, remote a oni im dali peniaze pri 15 miliónovej valuácii, a teraz majú, že 12 biliónov, že to je skoro tisícex na tom. No. no. Ale keďže tam boli úplne na začiatku, tak je tam dilution dosť veľká, ale je to cez, cez 100 alebo 200x bude ten return na tom, no. To je pekné, no. No a toto zase vy, vykrie ti všetky tie, akože tie skápacie. No, Keď sme teraz pri týchto, akože túlohe aj a tak, že čo je taký, povedal si kopec aj typov a daj ešte nejaké typy, že ktoré ty pri svojej robote používaš, také možno, čo sú na Slovensku, není úplne, akože známe, čo tebe pomáhajú, no či už robiť investície, alebo čokoľvek niečo, že... Na tie investície, toto je prúser, že strašne veľa ich je amerických, že no, že dáva tie... iba kom, No Ale to nevadí, a miko, aspoň je to inšpirácia, no, že niekto to tu môže super, začať super. robiť. No tak prvý je ten personal capital. To je takýž do toho si nacúcaš, že vlastné účty, kreditky, tvoj tvoj brokerage account, všetky tieto a krypto to ešte on počíta, tvoje, že domy koľko stojí aktuálne, všetko tam proste hypotéky do toho spospájaš a to ti sleduje všetky veci pozerá, že kde máš že automaticky čakuje. No to iba pozerá, to aj to je, no, berete to ako všetky tvoje transakcie, pozera z kreditky, že ako míňaš cashflow i takéto blbosti to robí, že to je celkom užitočné. Uh, potom máme ten rôzne túly, tento Fundrise, to je ten, mne to ináč odporúčil nejaký Slovák, 2016. Uh, už nepamätám si jmenu, či Marian sa volal, nejaký realpad majú nejaký startup realitný. A on, že toto je taká dobrá vec, že to Američania majú a oni robia tie, tie rejty a tie obrovské, že si môžeš kúpiť tie konda a také veľké, tie komerčné moje veci commercial real estate pre tie akože firmy, ten není moc dobre na tom teraz, ale tie, okay. tie domové, počkaj, kúknem ešte, možno tu mám niečo, nejaké poznámky. Môžem, z... to nie iba na toto jedno, lebo mňa ja to naozaj baví, fakt, že ja s týmto sa môžem rozprávať ľuďmi dlho. Uh, Bitwise, okay. to sú takí z Facebooku odidenci a oni robia krypto špeciálne, ale to máš normálne, že fond a oni tam držia nejaký kryptoindex, to je celkom zaujímavé, akože netreba tam mať veľa, ale tiež zase 1% aspoň, že keď to krypto je možno, že bolovina, ale nikdy nevieš. Tak sa pozeráš na krypto ako také? A As, asi, jak to aj veľa ľudí hovorilo, že je to hej, taká zvele, zvele zvelebená databáza, do ktorej nemá nikto akože ten root access. A často aj ten root access, oni tam reverznú, jak Ethereum, že sa ľudia dohodnú a vráti. Ale treba tam rozmyslieť, čo keď im to vyjde náhodou, čo keď tam nejaké use si budú, že treba tam mať nejaké percentičko dve, proste keby ja to akože vážne hovorím. A ďalšie, že tu mám napísané, že very very by, to robí John Vanhara, oni minujú Bitcoin, normálne robia také špeciálne že minery, lebo on robil tie sklady, on to vie. To víš, že vlastne im reklamu robím teraz. Ale a teraz vlastne my teraz to minujeme zo stratou, lebo jak je to teraz utlačené, ale uvidíme také ešte všelijaké blbosti. no. Super. No. Teraz ty dizajnuješ stále no. vo Photoshope, alebo máš nejaký iný? Nie, vo Figma, vo Figme, vo figme, figme. Vo figme že... Hej, ale no, ja, bol problém, že ja som bol na Windowse a tam bol Sketch strašne populárny a Sketch nemá verziu na Windows. No, tak ja som bol chvíľku, že uf, do, do kelu, ale našťastie potom došla Figma, tak už teda, že Figma, ale chvíľku to zle vyzeralo so mnou, no. Knihy vieš dať nejaké odporúčanie, a... či to nečítáš? Knihy, akože mm. čítam pre zábavu, že čítam mm. ten Michael C. Lewis, či ak sa, tak sa volá, čo napísal Moneyball a Big Short aj, aj. a on napísal aj, aj o tých, o tom Kanemanovi. Mhm. lebo oni, on býva tiež tam u nás na tej dedine. No takú dedinu, taký spisovateľ. Hej, hej, takže to, to čítam akože zo srandy, ale čítam uh, skôr akože do roboty alebo čo potrebujem, tak to sú väčšinou, tak uh, svoje, že subskribuješ sa na one, na, na mailing listy, no alebo takéto veci. no. Tak no. daj nejaké typy, že... No, keď, že čo by si ty povedal niekto, že nebývam síce v Silicon Valley Aha. alebo v tejto robote, ale že ktoré sú dobré veci, že si viem subscribe -núť a byť akože pri tepe na tepe doby týchto... Na tepe, na tepe doby. Jednak ináč nemusíš vôbec, že fakt ti stačí, nemusíš tam ani byť, že kopec tých ľudí má skôr to FOMO hmm. z toho. Uh, jeden, jeden, čo je dobrý je sa volá, že Clouded Judgment, to robí Jamin Jam sa ula ten chalan a on robí analistu pre všim Altimer alebo Altimeter Group, to sú takí celkom šikovníci a on robí podklady, taký ďalší podcast je, že All In, All In Podcast, neviem, či poznáš, to sú takí štyria investóri zo Silicon Valley a oni často, keď išli do médií, niečo pomenili, tak hovorili, že kašu na to, že idú direct, tak tiež si spravili podkaz, úplne to má ach, jednu strašne one, veľké, veľké sledovania. A oni robia, akože nechcú byť zabobcov, tak tých im tam pripravujú proste veci a potom tie grafy z toho sú celkom zaujímavé, že to akože oni tam aj o politike hovoria, to sú také voloviny to môže preskočiť ľudia, ale to majú dobré. Potom ten Azim, exp, uh, ty to tuším čítaš? Ano, ex, ex, expansion View. Expansion View, to je celkom mm. dobré si aspoň grafy pozrieť. Aj to je perfektné. Ja, no. nečítam to moc, ale tie grafy sú dobré, ale tak, aby, aby človek vedel a... Ježi, to je super, to je veľa, dosť. Hej. Už stačí? Okay. Ne, <laughs> hovor, ale, kuda, a, a, je stačí? Nie, keď náš hovor hovoril. A ešte mám dobrý patent drop. To sú takí chalani, čo, čo špeciálne čekujú, že čo si patentuje Microsoft, si patentuje NVIDIA, Facebooky, že čekujú, uh, sú akože na tepe tých patentových, no nie, nie, oni majú uh, newsletter a oni posiaľ, vieš, tie obrázky, tam vždycky Apple, vieš, nejak to zamaskuješ, nejaký človek tam je, hodinky, nejaké nové okuláre, oni to všetko vidia a pozerajú, čo sa akože patentuje dopredu. Že? A podľa toho sa snažia robiť no, no, nejaké... No. A podľa to ty môžeš vidieť, že čo skúšajú, alebo že odkiaľ možno príde niečo a mm -hmm. taký celkom zaujímavé. Ja, no. prípadne zainvestovať hey, niekde. Ale alebo, že... napríklad, no, že čo sa, čo sa deje. Okay. No to je super. Ty si bol veľa, však aj žiješ v zahraničí, však aj na Slovensku, tu si bol ešte na nejakých, na nejakom úvode, dlho si asi už nebol na Slovensku, ale poďme do takých tých klišoidných otázok, že v tom vidíš ty rozdiel že medzi zahraničným konkrétnym Silicon Valley, tam, kde si ty a na Slovensku. A v teraz, možno v podnikateľskom prostredí alebo prístupe k biznisu, ktorý si možno tu ešte zažil pred tými 10-12 rokmi. Fú, neviem. Ja, ja nie, čo by sme zgeneralizovali. No, ale... vieš čo, väčšina ľudí presne hovorí taký, mňa sa aj, aj s tým tak, keby že súhlasím, že uh, vieme aj dobrý, alebo produkt vytvárať, ale nevieme to dobre selovať, Hej, že máme málo, napríklad, že Mača je taký salsa, hej, ktorý ti pobehaj po Amerike. Ten Dominik uh, je asi taký dobrý salsa, ktorý, ktorý, toto vie, ale že ich je málo oproti asi. Amikom, že ty máš takúto skúsenosť, že keď Slováci tam prídu, uh, ináč sa to spýtam, že? keď si, keď prídeš, uh, keď ty si, však veľa ľudí v tom hackerhouse a asi aj teraz stále, kde si u teba prebýva, keď ťa pozná, ide okolo, nie? tak sa ozvu a že či môžu ostať, a zastavia sa. Uh, vieš ty povedať, že ktorý z nich uh, by, by bol úspešný v Silicon Valley, keby tam ostal, alebo alebo niečo takéto tam neplatí. Alebo je, že je to nejaký hey. typ ľudí, ktorí sa uchyťa sa hey. mám, mám takú možno tézu, že podľa koho aj akože ľuďom dávam prachy mm. do, do, tých vecí. Jedna je, že, že tí ľudia sa tam vedia vybaviť sami. Pretože sú takí trošku drzáni, vieš, vedia sa dostať na tie meetingy, vedia sa to, vie, že nemajú, že a tu mi nejaký akcelerátor musil pomôcť alebo niekto, ale proste, že tam dojdem, sadnem na to lietadlo, niekto vymailujem, vycold vymailujem, uhadem tú adresu, aký mi to nikto nedal, follow upujem mu 16 krát, proste nejaké gify tam pridám, neviem čo, vieš, proste z toho to sami. A druhá je potom takí ľudia, že čo zažili raketu, bežne niekedy už sedeli na rakete, že špeciálne nie je možno, že kvôli tomu, že že sedia na tej rakete, ale že vedia, keď tú raketu nemajú, vieš, že, že teraz ešte musím hľadať trochu, musím ešte byť zvedavý a tak. Takže taký, takýto ľudí, takýchto rád stretávam. A... Dá, a tak, keď ale... si povedal na tej rakete, že to hej. sa dá bez tej skúsenosti vedieť, že si na nej? Lebo... To vieš, keď máš raketu, ano. vieš. Keď máš raketu, vieš. No aj kopec sú takí, hej, takí ľudia, čo to zažili na rôznych miestach. A to sa dá aj v malom. To sa dá aj v malom, že nájdeš nejaký kanál na Facebooku, čo zrazu nakupuješ ten Acquisition Cost, máš úplne, že oh, ty bro, tak to som za, zacielil, som to parádne, že to mám, že za, 10% ceny a tak. Aha. Je toto podľa teba aj taká rada, ktorú by si dal, že hľadať ra rakety? Počkaj, ja by som asi radšej nemal dávať žiadne rady, ale... <laughs> Ty to máš tak náhodne všetko, ale... Hej, hej. akože na, na radu, keby som dal, tak možno, že, že roz, rozprestred si to, mm -hmm. že mať robiť menšie bec. A to napísali, na že ten Naval... Naval... No, ravikán, alebo no. nejaký takýto. A ja Napísali chalani... Star v tom cirkle. nie? Áno, myslím, že... Áno, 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 áno. No, áno, no, áno. Ja. áno. No, že tak Naval <laughs> Juro s tým Tomekom preložili tú knihu jeho, tak to tiež si by som odporúčil, tu odnavala tie jeho a on napísal taký thread, že ako zbohatnúť bez toho, aby si mal šťastie. A to sa mi zdá, že, že ja som podľa toho aj keď som to ešte predtým, ako som to čítal, že to sa mi stávalo, že rozprestávať robiť robiť malé bec, uh -huh. ale robiť ich veľa proste a potom počkať na, tú, na ten čas a na tú štatistiku, aby sa to proste do toho oprelo a sa to vrátilo, no. Okej, no vidíš, jaká rada. Investorská, to ešte, vieš, v Amerike sa vždy uvádza, že toto není investorská rada. No toto není, toto není, počúvaj. Dobre, počuť, dávam takú poslednú otázku, a, že keď počúvaš tie podcasty, asi aj vieš, aká je, a som zvedavý, čo ty na to povieš, so svojím attitude Aký máš ty teraz zmysel života? Zmysel života? To je taká pripravená škôlkarská odpoveď teraz. Nie, akože jednak nerozmýšľam akože moc, moc nad tým, že to je, to, je, to, proste sranda, ale sa mi zdá, že, že, ten, že, naša úloha v živote je to proste užiť a užiť na rôznych disciplínach. A to je, tých veľa disciplín je podľa mňa možno dôležitých, že aj tam v tom Silicon Valley to je ťažko vidieť, že tam ľudia to sú veľa aj tam jednodisciplínových hráčov, že ten biznis je number one a pre v, v zdraví, rodine, proste strašne veľa oných vertikál proste pokazia, tak môj, môj akože prečo to robím, by som chcel nahrať high score, najviac bodov na úplne všetkých tých vertikálach a to verím, že sa to dá nejako spraviť tým, že nebudeš po tých, po tých, top chodiť proste, lebo keď pôjdeš na vymaxuješ biznis, tak stratíš zase v nich a tak to je môj, môj smysel, že čí viac bodíkov vo všetkých mm. aj... Či ty to... si aj v osobnom živote taký diverzifikovaný a tak. Som, no, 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 to Čiže je... ty si vlastne taký zenový majster, je, není že? Není som, boču, z... čo, vôbec som není zenový majster, vôbec som není majster. Uh, spávam celkom dobre na to, ale ja nechtiac, nechtiac som akože vyhral to Silicon Valley. Tam, no, že jak tam fakt úplne neskromne, že tam ľudia chodia a je to strašne akože work-centering work environment, no ja som vlastne vyhral vďaka tomu, že moja manželka je odtiaľ a má rodinu, že že maj, žijeme trojgeneračne, že tam vidia detka s babkou proste 2-3 krát do týždňa a majú o, o, sesternice tam proste a že to, to veľa ľudí nemá v Silicon Valley, no tam to väčšinou to otrpí si tí zvyšní a plus aj mám, že sme na dedine, tak môžem nejaký šport robiť alebo niečo športovať a trochu cvičiť. A... Plánuješ sa ešte vrátiť a... na Slovensko? Fú asi nie, asi už tam máme také, také prostredie spravené a sme tam takí tak komfortní aj, aj kvôli tej rodine. Keby sa niečo stalo s tou rodinou, tak by sme asi išli za druhou rodinou, asi, ale na teraz sme tam asi. Tak to je no. väčšinou, ten brain drain, je potom, brain drain je potom taký práve problematický v tom, že tam keď si nájdeš vzťahy, tak väčšina ľudí tam ostáva. A že ty keď chceš tých ľudí volať, to je jedno, vieš, že môžeš im tu dať akékoľvek prachy, čokoľvek. Proste vždy, keď má nejaké vzťahy tam, tak... Okay. Ale na ten brain drain, zase som videl, že čím väčší brain drain, to že priamo úmerne koreluje napríklad, že so zahraničnými investíciami, že či máš tú väčšiu tú diasporu, vieš, v zahraničí a aktivovanú diasporu, to je možno, že čo by sme, čo by sme tiež chceli možno pomôcť trošku a... To by bolo super. Dobre, vieš čo, díky moc, podľa mňa tento tento hodinku 20 minút si zvládol. Tento podcast bude podľa mňa vynimočný, hlavne už pri iných častiach mi niektorí ľudia píšu, že nerozumejú, o čom sa bavíme. Oh. Tak, ale podľa mňa je to, donesol si tu takého, že ducha toho siliko a toho celého tvojho, tvojho, života, takže ja som za to veľmi rád, lebo ja napríklad mám rád také, že cestovanie do komunít rôznych, že keď prídeš aj inde úplne a že nerozumieš tomu svetu, on to tak cítiš. Podľa mňa ty si ako kebyže ukázal, že človeka, ktorý sa stal aj úspešným v Silicon Valley, a že prečo a, ako sa na to pozeráš a tak, takže myslím si, že to bude veľmi inšpiratívne pre ako, ako bez ľudia. Nemusíš no. byť taký sklávaný. Lebo no, teraz sa cítim zle, ale ne. hej, nech nech, nech mi všetci napíšu. Napíšte napíšem, ne. že ja vysvetlím, že čo, čo Vy, som zle povedal. Výbor, ale... je, výborné to bolo, podľa mňa fakt, že super, unikátny, unikátny druh obsahu a som veľmi rád, že si si potom, čo si dva dní na Slovensku našiel čas aj na tento exkluzívny rozhovor a môžeme si zdať aký drink a <laughs> alebo čo. <laughs> Hej, počúaj, Ja takisto díky moc. Ča ves. Ďalšiu časť máme u konca. Som veľmi rád, že ste dopočúvali až sem a znamená to asi, že sa vám ten podcast páčil. Ak vás podcast zaujal, budem rád, keď ho ohodnotíte na tých platformách, kde ho počúvate. Pomôže to jeho vzdielaniu. A pokiaľ by ste chceli podobné informácie o podcaste alebo o typoch, ktoré zazneli aj tu, dostávať ich aj do svojho mailu, tak sa prihláste do newslettera na truban.sk. Ja tam párkrát za mesiac pošlem svoje tipy a triky na nové časti alebo na veci, na ktoré som natrafil a ktoré ma inšpirovali. Ďakujem moc ešte raz, teším sa na ďalšiu časť, verím, že aj vy. Díky moc.